Ja teda zhruba tvrdím, že SAS je veľmi tolerantná strana voči rôznym názorom a myslím si, že väčšinou ten rozdiel v názoroch viedol k dobrým riešeniam. Musím ale povedať, že konflikt na Ukrajine je prvá vec, ktorá rozpoltila nielen našich voličov, aj našich sympatizantov, aj samotnú členskú základňu. Veľmi ma to prekvapuje. Na druhej strane dá sa to pochopiť, preto lebo keď strana vznikala, tak sme mali rovnú daň, odvodový bonus, iné ekonomické riešenia, slobodu v podnikaní a podobne. A na základe toho sme sa nejak všetci dali dokopy. Vtedy, ak sme sa dávali dokopy, tak nebola reč o tom, že kto je za v prípadnom konflikte na Ukrajine, kto je za a kto je proti. To sme jednoducho netušili, že také niečo jedného dňa príde. A zrazu zistujem, že toto je to, čo polarizuje nás všetkých. A je to aj preto také ťažké, lebo Bože, kde je tá pravda naozaj? No, my tu dnes zrejme nenajdeme takú tú absolútnu pravdu, ani predpokladám, tu diskutujúci nezmenia názor, ale napriek tomu ja som veľmi rád, a nie je to len taká nejaká floskula, ja som naozaj veľmi rád, že všetci štyria oslovení prijali pozvanie, čiže za to im veľmi pekne ďakujem. Myslím, že toto samo o sebe si zaslúži potlesk a mohli by sme ich aj privítať. Takže dík. A myslím si, že aj keď pravdepodobne diskutujúci názor nezmenia, tak možno, že vám to pomôže spraviť si lepší obraz, vypočuť si argumenty pro a proti a možno sa aj niečo teda dozvedieť. Ten formát, ktorý sme zvolili, to je taký, že 2 na 2, to býva občas vo wrestlingu, neviem, kto z vás pozeral o 3. ráno wrestling, to je také, že tam v podstate nie je to, aby sa pobili, ale samozrejme, aby si neublížili. A raz jeden na jedného, potom dvaja na jedného, potom dvaja na dvoch a tak ďalej. My sme rovno prišli od toho vyššieho štádia, je to dvaja na dvoch. A síce teda dovolte mi predstaviť George Polaček, ktorý teda všetci, čo sú občas na Facebooku, presne vedia, kde sa George Polaček nachádza svojimi názormi. Je teda, dovolím si povedať, že proputinovský, ale George, ja som ti teraz ublížil, tak neboj sa, na úvod každý z vás dostane slovo povedať pár slov. No a k Georgovi Polačkovi dostal spolu súťažiaceho Ruda Požgaja. Rudo Požgaj je ekonomický liberál bez akýchkoľvek pochybností, mimoriadne sčítaný človek, čo sa týka ekonomických vecí. Občas, keď sa s ním stretávam, tak len žasnem, že aká všelijaká literatúra existuje. No a oproti týmto dvom pánom bude Jožo Mihál, náš podpredseda. Myslím, že ho predstavovať nemusím. A človek s jednoznačným presvedčením, že kde je tá správna pozícia. A jeho spoluparťak bude pán Štefan Peceň, ktorý, vy ste aj žili v Rusku, že? Ja som 8 rokov prežil v Rusku. 8 rokov prežil v Rusku, čiže myslím, že tiež vie, čo k tomu povedať. No a moja úloha je tu taká, že na jednej strane občas hodím nejakú nevinnú, príjemnú otázočku, typu aký je rozdiel medzi Kosovom a Krymom, to bude moja prvá, aby sme ešte pripraviť. Občas hodím nevinnú otázočku, aby reč nestála, to je prvá moja úloha. A druhá moja úloha, keď tu si už páni začnú príliš nakladať, tak zasiahnem, ani nie fyzicky, keď sa dívam na pána Peceňa, ale skôr teda slovom a z pozície autority, že však pozrite, veď dve kamery to nahrávajú, no tak správajte sa. Čiže moja úloha takto, ja ani neprezradím, že kde stojím ja, a to preto, lebo sám to neviem presne. Musím povedať, že ja vidím, zdravím ťa, čau. Musím povedať, že vidím veľa argumentov pro a vidím veľa argumentov proti. Nemám vyhranený názor, viem, že zo svojej podstaty patrí Slovensko do tej západnej kultúry, ale už keď sa začnem baviť o detailoch, tak veľakrát ja sám strácam argumenty, čo by sa mi v nejakých ekonomických otázkach zrejme stalo oveľa ťažšie alebo oveľa menej. Nebudem dlho klábosiť, mám teraz takýto návrh. Každý diskutujúci by dostal minútu, dve na to, aby povedal pár slov o sebe, povedal, v akom rozsahu sa o tú problematiku zaujíma a možno v krátkosti zhrnul také nejaké svoje stanovisko, čo si myslí, že SAS by mala hovoriť, akú pozíciu by SAS
mala zaujať. A keď toto prvé kolo skončí, dojdeme k tej prvej otázke, preto by som vás poprosil v tých úvodných slovách na to neodpovedať. A potom vždy, keď niekto z vás bude mať otázku, nech dvihne ruku a vždy, keď nejaká ruka nebude hore, tak ja už mám pripravenú otázočku. Mám aj jednu strašne zákernú, ale tu až potom ku koncu, keď už to budeme mať všetko vydiskutované. Je 6:30, ja to tak odhadujem na hoďku a pol, nech sa tu zase nenudíme, nech to nie je otravné, ale myslím, že to bude veľmi zábavné. Máme mikrofón? Je tam iba jeden, Igor, prosím? Aha, nie, tam je druhý. No tak navrhujem, začneme, George Poláček, nech sa páči. A ešte vás chcem pekne poprosiť, odpoveď nie je čarovná tým, keď je dlhá, je čarovná tým obsahom. Tam sú hodinky, skúste prosím vás to nenaťahovať. Každý sa dostane, keď tie odpovede budú krátke, tak logicky sa dostane každý k slovu, ako len uzná za vhodné. Poprosil by som nejak nebadanie, ja budem tam zrejme sedieť, dvihnúť ruku, ja som ten udeľovať slova, ale skúsme to prosím vás pekne, tak nech nezneužívať, ak to býva v tých telkách, keď na debate ja som bol naposledy Jožo, že dostane sa Richter slovo a potom kváka. Nerobme si to tu, hej, sme tu vo veľmi úzkom kruhu, myslím si, že vieme to uzavrieť priateľsky. Machroval som tu pivom. Máme, Lucia? OK. Tak pivo bude na budúce, lebo dnes sa zrovna sťahuje nájomca, bude nový nájomca v kaviarni. Ale nie, Lucia, máme pivo. A vy viete, kde? Výborne, takže keď sa tu dokážeme nepobiť, tak potom všetci sú pozvaní, že si došlo dosť málo ľudí na to, aby som z mojich vlastných zásob pozval na pivo. Ešte raz vás všetkých vítam. George, nech sa páči, máš slovo. To je prvá otázka. Prvá otázka bude, že aký je rozdiel medzi Kosovom a Krymom, len tak z mosta do prosta. Na ňu prosím ťa teraz neodpovedaj, chcem ťa len poprosiť, tak minútka, dve povedať, kto si, čo si, v akom rozsahu sa o tému zaujímaš, aká je tvoja pozícia v tomto konflikte a čo si myslíš, akú pozíciu by mala zaujať SAS? Ja sa už dlhodobo zaujímam o zahraničnú problematiku, zahraničnú politiku, hlavne so zameraním na Stredný východ a keď prišla táto kríza, tak som začal sledovať aj túto ukrajinsko-ruskú tematiku s tým, že moja pozícia je proeurópska. To znamená, nie je proputinovská, ako tu na bolo povedané, ale myslím, že kroky, ktoré v súčasnosti Európa, respektíve Amerika a NATO vedú, nie sú v náš prospech a súčasná politika eskalácie vzťahov, či už ekonomických, politických a možno neskôr aj vojenských, privádza vlastne celý tento kontinent do krízy a nemyslím, že je to správne. Saska by mala podľa mňa v prvom rade dbať na to, čím sa hrdila, to znamená dbať na tie ekonomické argumenty, odborné argumenty, hľadať, ako si ty povedal, pre a proti a snažiť sa nájsť čo najvýhodnejšie riešenia. Floskuly o demokracii, o ľudských právach na pozadí toho, čo sa momentálne deje, sú proste irelevantné. Aj vzhľadom na to, že si myslím, že v geopolitike tieto pojmy strácajú troška význam. Ďakujem veľmi pekne. Teraz, aby to bolo tak ako tak vyvážené, poprosím pána Peceňa, keby to isté povedal, potom Rudo Požgaj a potom podpredseda bude mať posledné slovo z úvodného kola. Najprv by som rád vysvetlil... Ale do mikrofónu, lebo viete, my vás nahrávame, no. Najprv by som rád vysvetlil jedno nedorozumenie. To, Igor, pozri, ide to? Jedno nedorozumenie, ja som z Kopaníc, tam je všetko tvrdé, to znamená, ja som Pecen, ja nie som Pecen. To sa opakuje x krát a som na to upozorňoval, teraz je možnosť aj takto... Všeobecne. Ako som hovoril, ja sa touto problematikou zaoberám, dá zvedať, z donútenia, pretože to, čo sa deje, mi drása nervy, drása môj život a nedokážem na to jednoducho sa len prizerať. Na rozdiel od prechádzajúcej pozície som presvedčený, že proeurópska pozícia znamená úplne iné veci. A ľudské práva dnes, v 21. storočí, v 3. tisícročí, vynechávať z pohľadu je niečo, čo nám sa snažia
ľudia, ktorí to s nami nemyslia dobre, naočkovať všetkými možnými aj nemožnými spôsobmi. Pokiaľ ide o stanovisko, aké by malo zaujať SAS, ja si nemyslím, že ide o ekonomický problém a preto si nemyslím, že ho môžeme merať lineárom nejakej ekonomiky. Ide tu presne o hodnotový problém, o problém zla, dobra, pravdy, klamstva, útoku, sily a oprávneného postavenia sa hrubej a takejto sile. Preto, podobne ako v gynekológii, tiež nemajú ekonomovia čo robiť. Aj tu by ekonomovia mohli trošku sa stiahnuť dozadu a strana by mala myslieť predovšetkým politicky. Ďakujem veľmi pekne, ospravedlňujem sa za to meno, ale minimálne sme to dobre napísali, čiže už niečo je. Rudolf, nech sa páči. Dobrý večer. No, čo sa týka, že ako som sa k tomu dostal, tak viac menej, doteraz som sa venoval problematike ekonomiky, hlavne moje názory občas vyšli aj v Hospodárskych novinách z pozície rakúskej ekonomiky. No a k tomuto som sa dostal ako človek, pretože tiež ma to vytáčalo, že čo sa deje za našimi hranicami, aké tam hrozí nebezpečenstvo pre nás. Nielen pre nás, samozrejme. Ja by som chcel prezentovať môj názor predovšetkým z pozície liberalizmu. Sme na pôde liberálneho domu. A myslím si, že liberalizmus má čo povedať k tejto problematike, aby sa videlo, že jak asi by liberáli mali na tieto veci nazerať. Takže keď to budem prezentovať, tak budem prezentovať to, čo si myslím, že by mal byť postoj Sasky. Pekne ďakujem. Jozef. No ja sa priznám, teda pokiaľ ide o mňa osobne, že som úplne, ale úplne zaujatý a možno z toho vychádzajú moje postoje, ktoré sú veľmi vyhranené. Zaujatý som preto, lebo som vyrastal teda ešte v časoch socializmu, som ročník 65, čiže vlastne napríklad vysokú školu som končil v roku 88, ešte stále v časoch toho temného socializmu a v časoch, kedy v tejto krajine boli Rusy. A z toho teda vychádzajú moje postoje. Žil som v rodine, možno nebudete veriť, ale žil som v robotníckej rodine. Otec robotník, nevlastný otec, posunovač na železnici, mama predávačka. Ja som bol vzorný žiak v škole a viedli sme typicky dvojitý život vtedajšej rodiny v socíku. To znamená, že jedno sme hovorili, teda ja napríklad v škole, bol som vzorný žiak, marxizmus, leninizmus bol navonok môj obľúbený predmet, ale to, čo sa dialo u nás doma, za dverami, to bolo niečo úplne iné. Hovorím, každý večer sme počúvali Slobodnú Európu, ak som nepočúval Laxík, tak som počúval buď Slobodnú Európu, alebo Hlas Ameriky a skrátka aj s mojim nevlastným otcom, s ktorým sme žili, som debatoval o veciach, ktoré sa vtedy diali. Ako chalan z robotníckej rodiny, vzorný študent, som sa na veľké prekvapenie samého seba dostal na vojnu do pohraničnej stráže ako robotnícky káder s tým, že som dokonca bol v PŠ-ke, v podôstojníckej škole pohraničnej stráži. A rok 89 som na rozdiel od vás, ktorí ste teda statočne štrngali kľúčmi, niektorí na námestí, niektorí kachličkovali možno kúpeľňu, tak ja som na rozdiel od vás strávil november 89 na vojne. A strávil som ho tak, že keď sme sa teda dozvedeli, čo sa deje na tom Václaváku, tak boli to zmiešané pocity, ale urobili sme to, čo sme urobili a napríklad sme teda urobili to, že sme vyhlasili zburu, vyslovene zburu na vojne. V čase, kedy ešte sa absolútne nemohlo vedieť, čo bude ďalej a ako to celé skončí. Na tom našom útvare zadných chodov pri Marianských lázniach boli sklady plné tých obuškov, plné tých štítov, heliem. To znamená, že tí chalani, ktorí tam ako boli, asi 500 chalanov, sme boli vlastne určení ako záloha pre prípadné potláčanie nepokojov, či v Plzni, či v Prahe.
A v tejto atmosfére sme sa postavili proti tým našim gumákom, proti tým našim kontrášom, vrkovnom a podobne. Jasne sme sa proti tomu postavili, trojdňová hladovka, skrátka vážne veci, a keby to nebolo dopadlo tak, ako to dopadlo, tak Boh vie, čo by so mnou dneska bolo. Čiže mám v sebe hlboko zakorenené tieto skutočnosti a to, ako sme žili do toho roku 89. A keď dnes počujem niečo o tom, že Rusi majú nejaké tendencie typu urvať si kus Ukrajiny, ono sa to vlastne aj stalo, pretože si urvali Krym, tak jednoducho s tým, čo mám v sebe, ja budem prvý a ešte raz prvý a ešte raz prvý, až potom ostatní za mnou možno, ktorí budú kričať, že Putinovi treba dať poriadne po papuli. No, ďakujem pekne. To bol potlesk za emotívny prejav. Veľmi ocením teda, že ste dodržali tú stručnosť a dúfam, že tak budeme pokračovať. A poďme teda k tej prvej otázke. Jozef to aj teda spomenul. Putin si urval Krym, padlo to tu. Tak moja prvá otázka, a prosím vás, pripravte si vy, ak nejakú máte dovtedy, aký je rozdiel medzi Krymom a Kosovom, ktoré Kosovo tiež bolo nejak urvaté z nejakého Srbska. Tak navrhujem, ak všetci teda vy štyria súhlasíte, poďme znovu v tom istom poradí. Tak George, opäť poprosím o stručnosť, takže George, aký je podľa teba rozdiel medzi Krymom a Kosovom? A v krátkosti, keby si aj tvoju odpoveď odôvodnil. Rozdiel medzi Krymom a Kosovom z hľadiska medzinárodného práva nie je žiaden. To znamená, došlo k násilnému otrhnutiu nejakého územia od materského štátu bez rozhodnutia, alebo teda bez súhlasu toho štátu. A tým pádom je presne odôvodnená pozícia Slovenska v oboch prípadoch. To znamená, neuznávame ani Kosovo, neuznávame ani Krym. To znamená, aj Krym, ktorý bol teda de jure oddialený, teda sa otrhol od Ukrajiny formálne správnym spôsobom, to znamená, bolo tam nejaké referendum. Slovensko proste uznať nikdy nemôže, pretože nedošlo to so súhlasom materskej krajiny. Tomu viacej nemám čo povedať. Samozrejme, sú tam nejaké tie faktické, sú tam veci, ktoré boli na pozadí, či už vraždy v Kosove, alebo teda občianska vojna v Kosove, takisto nejaká geopolitická situácia na Kryme. Ale to rozberať nebudem. Hovorím, po tej právnej stránke medzi týmito dvoma krajinami žiaden rozdiel nie je. Pán PCN, mám ešte doplňujúcu otázku. A ty, keď budeš, si budeš potom dodatočne ešte skončila sa tým menu. Mám ešte doplňujúcu otázku a ty, keď budeš, tak môžeš ešte dodatočne povedať, keď už o to hovoríte, tak mám hneď otázku, že keby teda Maďari na južnom Slovensku si povedali, že chcú robiť referendum a otrhnúť juh Slovenska, či to je v poriadku, keď analogicky k Krymu napríklad, hej, k referende na Krymu. Potom, bo dobre, tak to povedz hneď a potom pán Pece, nech sa páči. To je práve dôvod, prečo Slovensko neuznáva ani Kosovo, ani Krym. Pretože z hľadiska medzinárodného práva, ak sme raz uznali, teda ak medzinárodné spoločenstvo uznáva secesiu Kosova, malo by uznať aj secesiu Krymu a tým pádom by malo uznať aj secesiu Maďarov na južnom Slovensku, keby k tomu došlo. A ty by si s tým bol OK, hej? Občan Slovenska by si s tým bol OK, keby došlo k secesii južného Slovenska? Ako občan Slovenska určite nie, keby som bol treba Angličan alebo Američan, tak by som bol samozrejme OK, pretože rozhodnutie Medzinárodného súdu v Hagu hovorí jasne, práva takýchto skupín obyvateľstva sú nadradené zákonom tej krajiny. Hej. To znamená, keby sa Maďari rozhodli, tak je to OK. Pán Pecen. Ťažká a nepríjemná otázka. Tak však na úvod, no čo budeme klabosiť? No. Ja som proti otrhnutiu Kosova, som proti otrhnutiu Krymu. Vidím tam však zásadné rozdiely, ako v tom, čo k otrhnutiu Kosova viedlo, čo to bolo vyvrcholením, takisto toho, čo
tam nasledovalo. To znamená, že videli sme neskutočné ako etnické boje, kde obe strany majú ruky od krvi, či Srbi, či Kosovci. Ťažko sa budeme teraz prieť, že kto viac, kto menej, kto to vyvolal, kto nevyvolal. To je veľký rozdiel. Druhý veľký rozdiel je, že po otrhnutí Kosova sa Kosovo nestalo 51. štátom Ameriky, ani Nemecka. Zatiaľ, čo Krym je tvrdo, dá sa povedať, verbovaný do ruského zloženia, ide a aj v podstate sa tu hovorí o analogii hitlerovského scelovania Nemecka, tým, že sa pracuje, tým, že to dá Rakúsko, tak Putin tento svoj vzor tvrdo nasleduje a veľmi sa tým hrdí. Je to v potóne každého druhého vystúpenia. Ďakujem. Rudolf? Ja by som zaujal, jak som avizoval, nejaké hľadisko liberalizmu tejto záležitosti, kde v podstate sa jedná o to, že v zmysle liberalizmu má právo človek na slobodu a nedotknutelnosť majetku. A súčasťou tohto práva je právo na secesiu. Z tohto pohľadu není takmer žiadny rozdiel medzi Kosovom a Krymom. Nehovoriac o tom, že dosť často sa spomína nedotknutelnosť hraníc. To je ilúzia, keď si pozriete históriu vývoja hraníc Európe. Je na to krásne jedno video na YouTube, kde je krásne vidieť, že jak sa tie hranice menili za tých tisíc rokov. Takže argumentovať tým je dosť malicherné. S tým, že všetky tri republiky, ktoré vznikli na Ukrajine, či už je to Krym, alebo Donecká, alebo Luhanská republika, v zmysle toho, že tam prebehli referenda, ktoré to potvrdili významnou väčšinou hlasov, tak je to z hľadiska liberalizmu úplne, úplne v poriadku a je na tých republikách, že či povedia, chce byť samostatné alebo sa chceme k niekomu pripojiť. Toto je právo človeka alebo skupiny ľudí na určitom území takto konať. Samozrejme je to dosť nezvyklé, pretože jedna vec je, že dosť, keďže žijeme v štátoch, kde veľkú úlohu zohráva prerozdeľovanie a dobývanie renty z území a z práce, tak je to dosť nepopulárne pre vládnúcu vrstu stratiť čas územia, alebo príde o čas renty. Druhá vec je, že je tam na jednej strane z hľadiska tej secesie, som spomenul, že není tam veľký rozdiel. Veľký rozdiel medzi Krymom a Kosovom je z pohľadu postoja civilizovaných krajín Európy a USA, kde je to príklad morálneho zlyhania, pretože keď sa dialo Kosovo, tak v podstate tam civilizovaný západ zaútočil bombami na Srbov, pretože tí tam použili silu. Na druhej strane, keď to isté chceli robiť ukrajinské jednotky, hlavne vo vzťahu k Donecku a Luhansku, tak tamto bolo OK, ešte získali podporu.
Takže ďalší taký prípad tohto morálneho farizejstva je aj Líbia, kde na jednej strane nositeľ Nobelovej ceny sa rozhorčuje, že civilizovaný svet nemôže akceptovať, keď Kadáfi použije armádu proti vlastným občanom. A túto na druhej strane zase ten istý nositeľ Nobelovej ceny vyhlasuje, že je úplne v poriadku, keď ukrajinská a kievská vláda použije armádu proti vlastným občanom. Ďakujem pekne. Jozef. No, na tejto otázke si myslím, že treba najprv vidieť to, že svet nie je čierno-bielý a to, čo sa možno zdá byť také isté, nikdy nie je také isté. Keď tu hovoríme o Kosove, keď tu hovoríme o Kryme, alebo keď tu naznačuješ prípadné odtrhnutie maďarských okresov, zjednodušene povedané od Slovenska k Maďarsku, treba pripomenúť ďalšie udalosti. Referendum v Škótsku, potenciálne referendum o osamostatnení v Katalánsku. Žiadne referendum, ktoré sme zažili my na vlastnej koži, tak ako tu sme, keď sa delilo Československo, ale pomerne kultivovaným spôsobom, nevojenským spôsobom, dohodou politických špičiek. Alebo si zoberme ďalšie také čosi, čo sa deje a kde teda vzniká tiež nejaký štát, a to je ten, ako sa to volá, islamský štát na území Sýrie, respektíve Iraku. Čo to všetko sú procesy, ktoré majú niečo spoločné, určitú tú snahu o osamostatnenie nejakého národa, ale všetky tieto procesy sú pritom úplne iné. No a ja sa teda budem dnes stávať do tej emotívnej polohy a pokiaľ ide o Kosovo, pokiaľ ide o Balkán, tak zase vidím z toho, že môj svokor je Bosanec. No pekne. Môj svokor je Bosanec. Jeho rodina, on sám, v rokoch, kedy Srbi robili agresiu v Bosne, Hercegovine, tak emigrovali. Množstvo Bosancov emigrovali. Že toto zase poznám z toho vlastného príbehu, respektíve z príbehu mojej rodiny. Rozdiel, alebo teda špecifikum, čo sa stalo v Kosove, je jednak v tom, že Kosovo teda dnes, nech je aké je, nie je pričlenené ani k Albánsku, ani k Macedónsku, ani k nikomu. Skrátka, je to určitá snaha o samostatný štát. Nie je za tým Kosovom nejaká mocnosť, či už väčšia alebo menšia, ktorá by tam niečo riešila, aby si zväčšila svoj mocenský spliv. Skrátka, tí albánski Kosovci, kosovskí Albánci, chceli mať svoj vlastný štát a majú ho taký, ako ho majú. Ten proces bol taký, aký bol. A bol spojený s tým, že tá snaha o osamostatnenie bola spojená s veľkým krviprelievaním zo strany srbskej moci. S veľkým. A to bolo teda nielen v Kosove, ale to bolo aj v Bosne, to bolo Slovinsko, to bolo vlastne aj Chorvátsko. To znamená, keď sa rozpadala Jugoslávia na tie jednotlivé súčasné štáty, nech sú aké sú, tak vždy Srbi ako určitý, neviem, zjednodušene poviem, vládnúci národ, najsilnejší národ v tedajšej Jugoslávii, vždy vojensky zasahovali. Niekde úplne brutálne, ako napríklad v Bosne, a zrejme aj v Kosove, nepoznám to až tak detailne. A preto je tu veľký rozdiel medzi Kosovom a Krymom. Áno, súhlasím s Jurejom, to, čo povedal úplne na úvod tohto kola, že aj jeden, aj druhý prípad nie je korektný, respektíve nie je v súlade s medzinárodným právom, pretože ten proces neprebehol regulérne, ale tá miera tej neregulérnosti alebo toho, čo sa tam deje, je úplne iná. Kosovo v mojich očiach je krajina, kde je relatívne homogénne to albánske obyvateľstvo. Tých Srbov tam bolo možno 10% alebo možno 15%. Tak ako bolo 10% Rusov na Kryme? Kdežto na Kryme? No, veď na Kryme práve, že nebolo 90% Rusov. Na Kryme to národnostné zloženie, nie som teda nejaký geopolitik, alebo niečo, zaujímam sa o to veľmi povrchne možno, ale určite viem, že na Kryme je veľmi veľká komunita Tatárov, dokonca teda historicky bola. Ale dnes je tam 2/3 Rusov, 25% Tatárov a 10% Ukrajincov. Dobre, 12% Tatárov a zvyšok sú Ukrajinci. Takto. Tie procesy, ktoré tam historicky na Kryme prebehli, tam sa to miesilo. Tam boli Turci, tam boli Tatári, tam boli Kozáci, tam bol Boviek do všetko, boli tam Nemci. Čiže tá krajina rozhodne nie je homogénna, rozhodne nemá takú históriu, ako má napríklad Kosovo.
hľadiska svojich historických realít. Že sú to dve rôzne veci. Sú to okay. Rôzne veci. Ďakujem pekne. Kto má otázku? A, našla sa? Nech sa páči. A ja by som... Aha, dobre, to je výborný hint pre mňa. Ja by som poprosil, keď niekto chce strašne povedať svoj názor, nech sa páči, ale skúsme sa koncentrovať najmä na tie otázky, aby naši diskutujúci zostali k slovu. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som začal teda k tejto téme a veľmi stručne sa dotknem toho, čo bolo povedané a vlastne pokúsim sa doplniť a tým vlastne možno vznikne polemická nejaká ďalšia otázka do diskusie. Chcel by som povedať k tej secesii a k tomu, čo povedal pán Poláček, kde v jedno veto zo secesiou spomenul Haagský tribunál. Je to kardinálny omyl, tento tribunál nie je taký, ktorý hovorí, alebo teda vydáva verdikty medzinárodného práva, je to tribunál pre posúdenie vojnových zločinov a potrestanie vojnových zločinov. A tým sa vlastne pán Poláček aj usvedčil v tejto téme, pretože to, čo sa stalo v Kosove, podstata tohto bola, že sa vlastne vládna moc veľmi antiliberálne po predošlom zrušení kosovskej autonómie organizovala vojenské, ale aj polovojenské etnické násilie na tomto území. Lídrom toho bol Slobodan Miloševič, súdruh, komunista, balkánsky mesiar, ktorý nakoniec vďaka akcii NATO pre tento tribunál sa dostal. Druhá vec, že už teda súdruh nebol, lebo celé. Teda toto je vec, kde a medzinárodné právo, ktoré z veľkej časti neexistuje ako písané právo, ale je to právo, ktoré sa precedentne rozhoduje medzinárodnými inštitúciami, ale z istej časti teda sa opiera aj o historické precedenty, aj písané, pozná situáciu, keď je secesia de jure a de facto oprávnená práve z toho dôvodu, že spoložitie nejakých dvoch etník nie je už na tomto území možné práve vďaka predošlému násilu. Je to situácia, keď vládna moc, to ako keď my sme, hovorili sme o južnom Slovensku, ako keď my sme začali vraždiť Maďarov na južnom Slovensku, tak v tej situácii, podľa mňa, ale teda aj podľa medzinárodného práva, by prípadné odčlenenie a nejaká reakcia a následne uznanie tohto medzinárodného spoločenstva bola oprávnená. Krym je niečo úplne iné. Krym historicky, nebudem to rozoberať, ale to zloženie bolo podstatne iné. V prvom rade ale Krym nie je o etnikách, Krym je o politickom národe, o politickom cítení. Sovietský zväz mal ruštinu ako dominantný jazyk, zvlášť po vojenských osídlených oblastiach a preto je strašne veľa aj Ukrajincov, ktorí rozprávajú po rusky, ale oni sa cítia ako Ukrajinci, preto je veľmi nesprávne hovoriť, že je tam 67 alebo koľko percent Rusov. To sú ruskojazyční Ukrajinci, aj Krymčania, ktorí z veľkej časti, naozaj z veľkej časti, sa identifikujú ako Ukrajinci. A ak by to referendum bolo korektné, by nebolo za okupácie, za situácie odrezania médií a ďalších súvislostí, určite by dopadlo inak. Nakoniec samotná kancelária, Putinová kancelária pripustila, že tam hlasovalo ani nie 30, alebo okolo 30 % obyvateľov Krymu. Takže toto ja sa snažím ako polemicky dať do tejto diskusie ďalej a keď páni budú reagovať alebo ďalší. Ďakujem pekne. Áno. K tomuto niečo priamo? Faktická poznámka. Faktická. Tak. Srbi považujú Kosovo za svoje rodisko, kolísku svojej národnosti a kedysi tam bolo prevažne Srbov a Albánci vlastne realizovali to, čo povedal kedysi Kadáfi, dobijeme územie maternicami našich žien. Je, ako aj pre mňa je otázne, že ako toto zhodnotiť, lebo to sa dialo cez dlhé obdobie, ale doplňujem to ako fakt. Dobre, ďakujem pekne. Tak teraz ja mám jednu otázku a potom sa hlásil kolega. Ostaňme teda pri tejto téme. Georgi, tak bol si tu priamo vyzvaný reagovať, predpokladám nejakú krátku vetičku na to asi budeš vedieť povedať. A moja otázka teraz je tá ďalšia, že koho je vlastne Krym? Preto, lebo v pôvode tam boli Tatári, potom to bolo ruské. Pôvodne Gréci.
pôvodne Gréci, po nich Tatári, ďakujem pekne. Potom to bolo Ruské, potom to Chruščov, ktorý bol predtým skôr bol správca, alebo gubernátor na Ukrajine. To je klamstvo. Tak to dá, dobre, k tomu poviete vy niečo. Daroval teda Ukrajinu, teda Krym Ukrajincom. A teraz tam nežijú, v väčšine tam nežijú Ukrajinci, aj keď možno vedia po ukrajinsky, ako teraz pán povedal. Čiže čo zoberieme? Zoberieme to, čo je práve teraz platné, alebo to, čo je historicky platné, lebo historický Krym ukrajinský nie je. A moja doplňujúca otázka, pán Pece, možno bude vedieť najlepšie odpovedať. Odkedy existuje Ukrajina v týchto hraniciach, v akých existuje dnes? Lebo predpokladám, to nebude niečo, že stovky rokov, ako napríklad Veľká Británia. Tak, George, poprosím teba, krátkosti, až chceš reagovať, a potom teda poďme tej otázky, že historicky patrí Krym kam? Dobre, takže ešte k tomu referendu, keď už mám hovoriť. Ja mám k dispozícii výsledky agentúry Pew Research, ktorá hovorí niečo úplne iné. To znamená, že za prvé, že to bolo slobodné, že to bolo dobrovoľné a že väčšina Krymčanov sa... Čo je to za agentúru, povedz? Pew Research? Takto, ja by som len poprosil, neskákať do reči, lebo potom bude tu z toho veľký chaos. A nechajme dohovoriť Georgieho a potom ďalšie otázky sa môžeme... Je to medzinárodná renomovaná agentúra, takže... To si môžete dohľadať. Jednoducho to referendum prebehlo, bolo také, aké je, a demografické zloženie je skutočne také, že Rusi sú tam proste vo väčšine, tak ako si hovoril, že 2/3 Rusov, a ďalej sú tam rusky hovoriaci Ukrajinci plus krymskí Tatári. No a podľa agentúry, alebo teda prieskumu agentúry Pew Research, tak tam bola tá zhoda v tom, že sa pričlenia, teda, že sa najprv oddelia, a teda potom pričlenia k Rusku, prakticky väčšinová, skutočne výrazne väčšinová. Tie čísla si už presne nepamätám, mám to niekde na blogu. Teraz, čo sa týka tej druhej, tej otázky, aká bola? Historicky patrí Krym kam? To nie je podstatné. Historicky Krym v tých hraniciach je od nejakých 50. rokov, kedy bol administratívne pričlenený k územiu Ukrajiny, a napriek teda tým referendám, ktoré tam prebehli po rozpade Sovietskeho zväzu, ostal ako súčasť Ukrajiny. Takže ja oberiem Krym ako súčasť ukrajinského územia. Čiže to, že ho Rusko obsadilo, je porušenie medzinárodného práva. Áno. Pán Pece. V súvislosti s poslednými udalosťami... Skúste prosím vás mikrofón, nech vás mikrofón. V súvislosti s poslednými udalosťami sa človek nestačí diviť, čo sa všetko dozvie. Povedali ste, Chruščov daroval, presunul a podobne. Presadil na politbíre, len by som povedal, že vtedy bolo 6, lebo to bolo po Stalinovi, nikto nikomu neveril. Takže tam bola 6, pričom tam bol Žid, Gruzín, Macedónec, traja Rusy boli inakšie, vrátane Chruščova. Chruščov je Rus v Kurskej oblasti. Nechápem napríklad, že v ruských knihách sa dnes hovorí, že Chruščov je Ukrajinec. On vyrastal potom na Ukrajine. A bol gubernátor Ukrajiny? On gubernátor nikdy nebol, lebo gubernátor bol za cárskeho Ruska. A on už bol v stranických štruktúrach a možno bol nejaký prvý tajomník. Ale Chruščova ako dávať do ukrajinského dresu je jedno akože ďalšie klamstvo. Ohľadom toho národnostného zloženia treba povedať, že kedysi bol Krym prakticky neobývateľnou oblasťou. Tam boli pár tisícov ľudí a z tých tisícov pár ľudí bola dosť veľká časť, ak nie dominantná, práve títo krymskí Tatári. A s ohľadom na strategické dôvody alebo ďalšie dôvody, súdruh Stalin sa rozhodol, že týchto krymských Tatárov vyničí a presídli. To znamená, tam sa hovorí, že až 60% ich vykantrilo, zvyšných 30% ich niekde do Kazachstanu a do týchto oblastí. To znamená, že komu patrí Krym, keď toto berieme, že to je akože OK. Ďalší veľmi rozhodujúci faktor je skutočne to, čo sa tu už objavilo, že
je to územie posiate možno desiatkou, možno viacerými vojenskými základňami. Za Sovietskeho zväzu samozrejme vo veliteľských funkciách boli predovšetkým spoľahliví ľudia, najlepší zo Sibíry a podobne, ktorí tam si vytvorili určité zázemie a takto sa postupne prerodil národnostný nejaký mix. S tým samozrejme, že je tam strašne veľa aj tých Ukrajincov a to bolo veľmi nesprávne pomenovanie, že to sú Rusi, ktorí hovoria po ukrajinsky, naopak to sú Ukrajinci, ktorí hovoria po rusky. To je zásadný rozdiel a oni nikdy sa neprestali cítiť Ukrajincami. Ak si pozrieme to, čo sa dialo po tom plebiscite akomsi, tak vidíme, že medzičasom 3000 krymských Tatárov prchlo ich národnostný líder nemôže ani prísť do vlastnej krajiny, ho tam ruské orgány nepúšťajú. Hlavné sídlo Mežlisu, či ak sa to tam volá, bolo nedávno rekvírované, pretože organizácia nie je zaregistrovaná podľa zákonov Ruska. To znamená, že ide tam v podstate totálne vyhladzovanie akéhokoľvek národnostného faktoru, tak, aby sme dosiahli vyrovnané a jednoznačné národnostné zloženie, ktoré už nebude žiadne problémy vyvolávať. To je ďalšia vec. Tretia vec je, že ak porovnávame medzinárodne politicky Krym s tým nešťastným Kosovom, tak je tu Budapešský protokol, kde za... Aký protokol? Budapešský protokol. To rôzne sa prekladá. Kde sa jadrové veľmoci súhlasili, že budú garantovať územnú celistvosť a nedotknutelnosť existujúcich hraníc Ukrajiny, keď sa Ukrajina vyjadrila ochotu vzdať sa jadrových zbraní, ktorých tam predtým mala dosť veľké more. Ďalším aspektom... Prepašte, ale preruším vás, lebo to už bude predmet ďalšej otázky. Otázka bola, že teda kam patí ďalšia vec historicky. Musíte sa pýtať, prosím vás, pekne otázky a nenaťahovať čas a potom postupujeme ďalej. Ak si myslíte, že naťahujem čas, ja nemám ako je to veľmi tá medzinárodná, kam to patrí. Málo zabúda napríklad na to, že Ukrajina vznikla rozpadom Sovietskeho zväzu. A ako taká mala definované a v rámci bývalých členov Sovietskeho zväzu zaručované hranice. Tieto hranice takisto boli medzinárodno-politicky ako porušené. Ďalšou veľmi dôležitou otázkou je aj to, že Sovietský zväz nie je právnym nástupníkom carského Ruska. To znamená, že hovoriť o tom, čo bolo pred rokom 1917, je absolútne mimo, ako podľa mňa misu, pretože ak by sme začali o tom hovoriť, tak Rusko bude splácať dlhy a reparácie z prvej svetovej vojny. Podľa vás historický Krym patrí kam? Ukrajina jednoznačne. Dobre, Ruda a Jozefa, či k tomuto sú teda, ale budeme k ďalšej otázke. Či ešte k tomuto, tedy kam patrí Krym podľa vás? Alebo môžeme ísť ďalšej otázke, pýtam sa. Ešte, pardon, jednu vec k tomu referendu. Výbor ruského prezidenta pre ľudské práva vydal správu, podľa ktorej zistení maximálne 33% vtedajšieho obyvateľstva Krymu sa vyjadrilo za v týchto národných plebiscitoch. Žiadna nie agentúra, ale to je výbor pri prezidentovi Ruskej federácie oficiálne vydaná správa. Ja len krátko z hľadiska záležitosti secesie je úplne jedno, že čo kedy kam patrilo, dôležité je rozhodnutie teraz. A secesia není záležitosť národnostná, secesia je záležitosť skupiny občanov, obyvateľov určitého územia, bez ohľadu na to, aké sú tam pomiešané národnosti. Čo sa týka toho referenda na Kryme, ja len som zachytil
oficiálne, čo je tiež prezentované, že tam bolo 21 zahraničných pozorovateľov, ktorí potvrdili, že to bolo OK. Jozef. Myslím, že je veľmi ťažké hovoriť o tom, ako historicky, kam vlastne Krym patrí. Ja by som to zobral tak trošku zoširšie, keď si porovnáme západnú Európu, strednú Európu, východnú Európu a budeme sa baviť nejako, aká bola história zmien hraníc, ako zásadne sa tie hranice menili, ako vznikali, zanikali jednotlivé nejaké štátne útvary, tak myslím si, že je nespochybniteľné, že ten najväčší kolotoč, najväčší mix historický, možno nejaký niekoľko storočí dozadu, bol určite na východe. Tie západoeurópske krajiny sú relatívne, poviem to tak, zastabilizované vo svojich hraniciach. Poholi to samozrejme prvá a druhá svetová vojna určitým spôsobom, najmä pokiaľ ide o Nemecko, ale keď si zoberieme, akým spôsobom sa doslova posúvalo na mape Polsko, aký bol niekedy litovský štát, aký je dnes, aj samotná Ukrajina, tatársky štát a podobne, kozáci, to znamená, tam bol veľmi veľký vývoj. A ešte jednu vec poviem, ktorá mi tak nedá pokoj nepovedať, kde boli Rusi pred 5-6 storočiami? Čo to bol za národ? Bol to národ veľkosťou porovnateľný so Slovakmi súčasnými. Niekoľko miliónový národ. A pozrite sa, čo za krajina je to dnes. Veľmi im gratulujem k tomu, ako sa úspešne roztiahli po celom tom obrovskom území, končiac až tam, kde si dobre. Na Kamčatke, či kde to. Inak ja teda si dovolím spochybňovať tvrdenie, že na východe sa za posledných 500 rokov možno hranice menili rýchlejšie a viac ako na západe. Mám vážne pochybnosti o tom, ale nie som historik. Tu bola otázka, nech sa páči a potom ide moja. Dobre, tak. Ja by som sa trošku vrátil späť, keďže sa to viackrát doháňal tým medzinárodným právom. A tam medzinárodné právo, máme tu aj nejaké rozsudok medzinárodného súdneho dvora, aj vzťahu ku Kosovu, kde teda to nie je jasné. Medzinárodný súdny dvor povedal, že tá secesia v medzinárodnom práve nie je dostatočne upravená, čiže ani nepovedal, či je to povolené alebo zakázané, čo sa vyjadrí o tej neutrálne. To, čo však vieme z hľadiska medzinárodného práva povedať, je, že nejaký štát koná v rozpore s chartou OSN, v rozpore so zákazom použitia rozby silou, tak zákaz hrozby alebo použitia sily voči inému štátu. Je to tzv. Koviatná norma medzinárodného práva. Zjednodušenie to znamená nejaké veľmi dôležitá norma, ktorá sa nemôže porušiť, ale tak jednoducho zmeniť. A tá otázka, ktorú chcem postaviť v vzťahu Krymu, je, ak máte názor na to, či tá secesia, keď nepripustíme, že to bolo priamo použitie sily, ale pod hrozbou sily. Čiže výklad aj toho slovička. Lebo ak povieme, že to bolo secesia pod hrozbou sily, tak v zásade odpovedáme z hľadiska medzinárodného práva to, že je to povinnosť ostatných štátov neuznať takýto akt v tomto zmysle návrhu článkov o zodpovednosti štátov za protiprávne správanie sa. Čiže a ešte inak, aby som to doplnil, potom to zrovnávanie Kosovo a Krym bolo možno skôr vhodnejšie, Severný Cyprus a Krym. Ale tá prioritná otázka, že či si myslíte, že secesia by možno vykladať tak, že bola pod hrozbou sily po strane Ruska. No, a ja mám doplňujúcu otázku presne k tomuto. Je pravda, že bola iba jedna možnosť, ako hlasovať v tom referende, že bola len možnosť, že som za odtrhnutie Krymu, teda som za nezávislosť Krymu, ale nebola možnosť za Kruškova, že som proti. Takto som ja čítal v nemeckej tlači. Takže, Georgi, nech sa páči. Áno, máš pravdu. Ale musím držať sa otázky. Áno, máš pravdu. Najprv na tvoju otázku nebola tam tá možnosť, čiže tým pádom sa to referendum vlastne mohlo spochybniť. Čo sa týka samotnej hrozby sily, je pravda, že ruskí zelení mužičkovia obsadili kompletne celý Krym, hej, čo to bola plánovaná operácia a jednoducho zabezpečili vykonanie toho referenda, ktoré už samo o sebe potom bolo podľa tých pozorovateľov, aj teda podľa neskorších prieskumov, ľuďmi hodnotené ako zodpovedajúce ich vôli
a jednoducho to bolo podľa ich priania a priamo ten výkon referenda mohli tam ľudia voliť slobodne, čiže nemuseli tam prísť do tých miestností, mohli to ignorovať. Tá otázka mohla byť skutočne hodiť prázdne lístky alebo tak nejak. Práve že to nebola hrozba sily. Ľudia nemuseli prísť na to referendum. Nikto ich tam nenútil. Aj to samotné referendum bolo vykonané slobodne. A tá vôľa, ktorá bola v tom referende prejavená, si myslím, že je dostatočne preukázne, že na tom Kryme malo Rusko skutočne takú podporu, že tam si Putin mohol bez najmenších problémov dovoliť hocikedy, hociaké slobodné referendum a vždycky by to vyšlo v jeho prospech. Iná... Ja sú nejaké zelení mužičkovia pred volebnými lokálmi, ja, ktorú bol... Vy sme sa ešte úplne strane zakúpili, lebo sa samozrejme, tá hrozba sily je voči štátu, ako takému, subjektu medzinárodného práva, že nie ani tak vo vzťahu k tomu referendu, že ako prebiehalo, ale to, či ten akt, že tam boli prítomné tie jednotky, sa môžeme vykladať tak, že je to hrozba. To ja nie som právnik, to neviem povedať. Ja sa vyjadrujem len vo vzťahu k referendu, tak ako to bolo vyhodnotené, hovorím tými nezávislými agentúrami. Áno, ale keď bola možnosť povedať len, že som za a nemám možnosť povedať, som proti. To je pravda. Tí, čo boli za svoj názor, a tí ostatní sa však ostali doma, alebo nič, a tým pádom muselo byť, že 90% ľudí je za. Áno, máš pravdu, ale tí ľudia tam nemuseli prísť, nemuseli voliť a tým pádom by nebola účasť. Pán Pecan. Konkrétna otázka znie teda, či je podľa vás to referendum bolo vykonané pod hrozbou síly? Podľa to referendum bolo vykonané v rozpore s zákonodárstvom ANPR. Bod číslo 1. Referendum bolo vykonané v rozpore so zákonodárstvom Ukrajiny a nebolo vykonané v súlade so zákonodárstvom Ruska. Pretože aj v súlade so zákonodárstvom Ruska by organizátori takéhoto referenda išli do basy. To je jednoduchá pravda. Dokonca dnes tie zákony ešte ďalej sprísnili. To znamená, že ak hovoríme o niečom, že je košer, tak zatvárame obe oči a jednoducho si nahovárame niečo, čo nie je absolútne možné. Pokiaľ ide o vojenskú prítomnosť, je skutočnosť, že na Kryme boli povolené výskyty ruských jednotiek. Tieto jednotky však mali určitý modus operandi, ktorý samozrejme pred referendum alebo počas udalostí, ktoré viedli k referendu, počas dosť násilných, dá sa povedať, útokov na ukrajinské vojenské základy, ktoré tam takisto boli, a počas útokov na kohokoľvek, kto i zdanlivo vyjadroval opačný názor, pretože samozrejme je to obdobie o Majdane, revolucionári chceli ísť presvedčovať Krymčanov a dnes vieme, že tam pustení neboli práve akousi novou pohraničnou strážou a dokonca jednotkami, ktoré by som nazval, alebo skupinami, ktoré by som nazval úplne mafiózno, teroristické, pretože o čom svedčí aj dnešný šéf, je známy bos podsvetia krymský. To znamená, že bolo tam všestranné násilie, či už ruskými, ale aj mafióznymi a teroristickými takýmito zločineckými skupinami, ako vykonávané pred a počas referenda aj potom. Došlo k nejakým mŕtvym pred a počas referenda? Určite. Ale viete vy pozitívne o nejakého predpokladu? Boli zavraždení asi 5 alebo 6 vojaci ukrajinskej armády, boli unesení
možno 20 ľudí. A čo je zlomok oproti počtu mŕtvych na Majdane, hej? No tam ich bolo by 600. Keď si všimnete, Kiev má niekoľko miliónov, Krym nemá milión. Rudolf, nech sa páči. Takže otázka znie, či teda to referendum bolo konané pod hrozbou Sýrie. Tak to nemyslím si, že bolo konané pod hrozbou sily. Je jasné, že tam boli ruskí vojaci, ktorí tam mali byť na Kryme v tých základniach, pokiaľ si pamätám, nejakých 25 tisíc. Druhá vec je, že Putin to využil, túto situáciu. Ale nemyslím si, že to referendum, tak jak prebiehalo, bolo pod hrozbou sily. A pokiaľ ma pamäť neklame, boli tam dve otázky s tým, že nejsem si presne istý, ale tá druhá súvisela s tým, že by to bola ako, lebo Krym mal aj dovtedy určitý autonómny štatút a niečo to s tým súviselo. Neviem to presne, ale viem, že tam boli dve otázky s tým, že tá jedna súvisela s tým, že by to malo nejak zostať v zmysle nejakej ústavy z 20. alebo koľkatého roku. Nejsem si istý, treba si to pozrieť. To je škoda, že to nevieme presne. Jozef. No pre mňa je to jasné, veď predtým, ako sa to referendum spustilo, tak najskôr naozaj došlo k tomu, že ruská armáda, teda bez výsostných tých znakov, bez označenia, ale boli to vojaci ruskej armády, vtrhli na Krym, obsadzovali jednu základňu za druhou, niektoré sa teda akože pridali, niektoré boli obsadené, boli obsadzované prístavy, čiže najskôr došlo k určitému vyčisteniu toho priestoru od ukrajinskej vládnej moci, či v podobe polície, či polície vojska. No a keď bol Krym takto ako vyčistený, pripravený, tak potom slobodne prebehlo referendum, kde kto chcel slobodne, úplne pokojne, slobodne prišiel referendovať, kto neprišiel. 21 pozorovateľov, to znamená na tom celom veľkom území, ja neviem, 99,5% volebných miestností bolo bez volebných pozorovateľov a viem si predstaviť pri takto postavenom referende, že ako člen referendovej komisie, všetci sme svoji, chytím, zakružkujem, že občan bol voliť, švacnem tam obálku s tou jednou odpoveďou a hneď máme účasť takú, ako potrebujeme. Nechcem to spochybňovať, ale pri kultúre toho národa, aký tam teda žije a tých udalostí, ktoré sa tam dejú, to podľa mňa prebiehalo takto, aj keď dôkazy nemám, ale myslím si to úplne presvedčenie. Nechceš takže to spochybňovať, ale spochybňujem. Ale spochybňujem to ako spochybňujem to, pretože všetky tie, to je o tom, to je ten vtip, že je to, kváka to ako kačka, chodí to ako kačka, a neviem, čo to ešte robí ako kačka, no tak to asi bude kačka. Dobre, ja som teraz naredil otázku a potom Iha, veľa, tak dobre, tak ja dám už takže poslednú a po mne pôjde Aligno, Lugoš Dojčan Takže moja otázka k budapešťanskému protokolu, preto som aj vám skočil do reči, prepáčte, lebo to som mal s tým ukladu otázku, viete. Dobre, takže v 91. roku bol v Budapešti podpísaný protokol, kde jadrové veľmoci, konkrétne teda Anglicko, Francúzsko, Amerika a Rusko, garantovali Ukrajine celistvosť územia. A Ukrajina teda na oplátku sa vzdala jadrových zbraní. Čiže predpokladám, toto hovorím správne, ako to bolo. A moja otázka znie, že čo hovoríte na to, že tieto štyri krajiny, ale tento parlamenty týchto krajín neratifikovali tento protokol. A podľa medzinárodného práva je platný, sú medzinárodné dohody platné, až keď ich ratifikuje parlament a k tomu nedošlo. A tu je moja otázka, že teda čo na to hovoríte. Juraj. Zaprvé hovoríme o budapešťanskom memorande a memorandum ako také je vlastne len prehlásenie zúčastnených krajín, že sme sa na niečom dohodli. Nedošlo vlastne k tomu, že by tie krajiny ratifikovali to vo forme medzinárodnej zmluvy a tým garantovali nedotknuteľnosť tých hraníc. Čiže zo strany tých krajín ako Anglicko, Francúzsko alebo teda Amerika, to pre nich skutočne bol len deklaratívny záväzok, ktorý ich k ničomu nezaväzoval. Takže podľa teba to nie je platné, budapešťanské memorandum? No, k ničomu ich nezaväzoval. Pán Pecen. Ja si myslím, že to memorandum
Mikrofón. Samozrejme, že to memorandum a jeho duch je platné a signatári sa podľa neho musia spravať. Ale ešte jednu vec by som si dovolil. Keď máme pravidlo, že musí dojsť k ratifikácii nedošlo, tak prečo je platné? Je platné preto, že ústavou splnomocnení ľudia ho podpísali. Ja neviem, či memorandum musí byť ratifikované parlamentmi jednotlivých krajín. To ja neviem, ale ja by som sa predsa len ešte k tomu, prepáčte tomu predchádzajúcemu, v tej vojenskej otázke. Poprvé, všetky ruské jednotky na Kryme v zmysle zmluvy a dohody mali chodiť s jasnými a jednoznačnými výsostnými znakmi. Mnohí tak aj chodili. Zelení človečikovia nechodili. Dokonca ich automobily mali zatreté čísla. Napriek tomu z rozličných zdrojov sa podarilo zistiť, že sú to jednotky výsadkárov ruských, ktorí boli predtým dislokovaní niekde úplne inde. To znamená, že v súvislosti s udalosťami na Kryme boli na Krymu presunutí, a to v rozpore s platnou zmluvou. To znamená, že o vojenskom nátlaku hrubou silou nemôže byť pochybnosť. Dobre, takže v rozpore s nejakými medzinárodnými pravidlami sa tam pohybovali ľudia bez znakov, čo sa dá prirovnať k tomu, že v rozpore s medzinárodnými pravidlami vzniklo nejaké budapešťanské referendum, lebo medzinárodné pravidlá hovoria, že medzinárodné dohody sú platné po tom, ako ich ratifikuje parlament. A teda, nebol, dobre, niečo ešte k tomuto, Rudolf Jozef? Ja to nemám čo povedať, tak, necítim v tomto byť dostatočne kompetentný, či memorandum. Alino, dobre, v poriadku, poďme k ďalšej otázke. A ešte z toho vyplýva potom, že samozrejme Ukrajina tým pádom, ak to nie je platné, má právo zbrojiť teraz jadrové zbranie. Tak asi by je to ťažko niekto v tom zabránil, keby to začala. Ak by mala technické možnosti, povedzme, hej, čo asi nebude tak jednoduché. Právne možnosti nie sú, ako je v tom zabrániť. Áno, áno, áno. Alino. A poprosím by som aj, že teda povedať, komu dávaš otázku, ak nedávaš všetkým štyrom? Dávam otázku tým, ktorí, teda Jurajovi a pánovi Požgajovi. Nech sa páči. A dávam takúto otázku, ktorú trošku uvediem. Doterajšia diskusia sa tu vedie v duchu, že si porovnávajú obe strany fakty a rôzne tvrdenia, ktoré po väčšine je veľmi ťažké preukázať. Moja otázka smeruje k tomu, že či si tí, ktorí teraz tvrdia tu, že to, čo sa stalo na Ukrajine, a čo spôsobilo Rusko, alebo teda jeho vláda, tých, ktorí to obhajujú, sa chcem spýtať, že či uznávajú, že Rusko je jeden mafia KGB štát, ovládaný totálne KGB mafiou, ktorá je vybavená na to, aby zakryla fakty v najvyššom možnom rozsahu a aby spôsobila, že rôzni ľudia, teda rôzneho spektra inteligenčného a záujmového a finančného bojovali za ich pravdu, pretože sú jednoducho historicky, počínajúc s Goebbelsom a Stalinom, pretože tam je absolútna kontinuita, akože, takže sú na to vybavení, aby toto dosiahli. A to aj teda v dnešnom veku, kedy tok informácií je relatívne neobmedzený. A že či uznávajú, že vlastne to, čo sa tu deje, akože to, že sa vôbec o tomto debatuje, že je v podstate výhra tohto režimu, pretože im nejde o to, aby sa preukázalo, že majú oni pravdu, im ide len o to, aby sa vniesla pochybnosť v to, v čo všetci my tu máme povinnosť veriť. A to je to, že
jedinou krajinou na svete, ktorá garantuje slobodu nás všetkých, je Amerika. No tak to odporúčam sa spýtať nejakých Iračanov, Libyčanov a ďalších. Moment, či to je takto. Toto je, povedal si, že neskáka do reči, to platí aj pre predsedu. Ide. Aj to si dovolím spochybniť, ale nech sa páči. Skúsil som. Keď som ti už do reči skočil, tak pokiaľ viem, Goebbels nebol Rus, dokonca ani nebol ich veľký fanúšik skôr. Tak ale asi moment, nezabúdajme na Hitlerovsko-Stalinovský pakt, akože, a to, že Hitler bol na Ukrajine, až keď, hlboko v Ukrajine, keď Stalin uveril, že ho napadol. Takže, skúďme sa vrátiť tej otázky, lebo mne sa celkom páčilo, že sme debatovali na základe faktov. Ty sa nie, pretože fakty nepoznáme. Aha, no počkaj, to si ja vôbec nemyslím, ty ich možno nepoznáš. Otázka znie, že či teda, napriek tomu, čo Richard tu povedal, že či tí zástancovia putinizmu sa domnívajú, že toto je boj dvoch hodnotovo narovnako stojacích síl, kde sa nevie, kto z nich má pravdu. Čiže to znamená, že či je Rusko hodnotovo to isté ako Amerika a že či je to pravda, že vlastne vnesenie pochybností do našich myslí znamená víťazstvo Putina. Dobre, takže Juraj a Rudolf, nech sa páči, skúste stručne odpovedať a ďalší na rade bol Ľubo Dojčan. Lord Palmerston, to bol britský premiér 19. storočí, povedal, národy nemajú trvalých priateľov ani trvalých spojencov, majú len trvalé záujmy. Túto politiku, ktorú on presadzoval za vlády kráľovnej Viktorie, potom neskôr prezentovala vlastne celá diplomácia anglická a neskôr to prevzali aj Američania. A známa je veta, ktorá sa pripisuje Franklin Delano Rooseveltovi, aj keď sa to nepotvrdilo Somozovi, je to možno sukin syn, ale je to náš sukin syn. Hovoriť o tom, že Amerika je trvalým zástancom slobody, nemyslím si, že to je celkom pravda. Amerika je trvalým zástancom svojich vlastných záujmov. A vlastný záujem Ameriky je momentálne globálne impérium, ako to nazval George Friedman vo svojej poslednej knihe nasledujúce 10 ročie. Označuje Ameriku ako vodcu svetového impéria a celý svet považuje za globálne impérium, ktoré sa Amerika musí naučiť zodpovedne a dobre spravovať. A vzhľadom na to, Amerika potrebuje robiť politiku, ktorú vlastne poznáme od rímskych čias Dividend Impera. Hľadať neurologické body na planéte, vytvárať spojencov, vytvárať nepriateľov, posilňovať tam, kde je jedna strana silnejšia, oslabovať, teda slabšia, oslabovať tých, ktorí sú príliš silní. Napríklad sa to dá veľmi pekne dokumentovať. Izrael sa stal príliš silný, stratil spojencov, a teraz stratil nepriateľov a tým pádom oslabla podpora Ameriky. To znamená, hovoriť o Rusku ako o nejaké ríši zla je úplne irrelevantné a Rusko považuje Amerika za piesok v súkoli tohto globálneho impéria, ktoré musí za každú cenu buď izolovať, buď rozbiť alebo proste destabilizovať tak, aby znova Amerika získala kontrolu nad touto časťou sveta. To znamená, ja si nemyslím, čo si hovoril, alebo nesúhlasím s tebou. Rudolf. No. A ešte, prepáč, Friedman, aký kto to bol? Čo si ho citoval predtým? George Friedman. To je kto? Kto je George Friedman? George Friedman je politológ, futurológ, mimochodom bol to
bol hviezdou posledného globseku tu na Slovensku. To znamená, je skutočne ako uznávanou celebritou, uznávanou autoritou. Dá sa povedať, že ľudia ako George Friedman, Zbigniew Brzeziński alebo proste ďalší politologovia alebo predstavitelia tej americkej neokonzervatívnej školy tvoria súčasnú politiku. Napríklad Kagan, ktorý je vlastne zakladateľom PNAC, ako to je Project for a New American Century, má za manželku jednu takú osôbku, volá sa Victoria Nuland, je momentálne námestničkou ministra zahraničných vecí. Hej, čiže priamo... Ja, to ľudia... fakt z EU. Alebo napríklad povedala na donorskej konferencii vo Washingtone, že na Ukrajinu vrazili 5 miliard dolárov na podporu demokratizácie, čo je v podstate piata kolóna na Ukrajine. OK, ďakujem pekne. Rudolf. No, ja neviem, na základe čoho dotyčný pán nadobudol dojem, že som proti, že som proputinovský, ja som len vyjadroval názory z hľadiska liberalizmu a dostupných informácií. A keď som aj človek trošku sledoval tie reakcie tých obyvateľov na tom Kryme, tak človek si mohol spraviť nejaký obraz o tom. Takže čo sa týka toho celého ponímania, tak si zoberte, že či už Ukrajina alebo Rusko, to je štátne zriadenie, ktoré je kombináciou oligarchizmu s demokraciou, s tým, že samozrejme v nejakej miere sa to týka aj západných civilizácií, keď je to viac kryté. Keď už Aristoteles označil tieto formy vládnutia, či už oligarchiu alebo demokraciu za špatné formy vládnutia. A má to samozrejme svoje výsledky, ktoré sa prejavujú vo všetkých formách. A najhoršie, čo je, že výsledkom je morálny úpadok spoločnosti, či štátov, alebo spoločnosti na čele s politickými elitami vo všetkých vyspelých civilizovaných štátov. No dobre, tak ďaleko nechceme zachádzať. Ja sa spýtam Jozefa a pána Peceňa, či môžem ísť ďalšie otázky, alebo chcete niečo v krátkosti dodať. Nech sa páči. Ja by som sa k tomu neskutočne omielanému budovaniu piatých kolón vyjadril len napríklad tým, že na budúci rok podľa najnovšieho ruského štátneho rozpočtu to dostane anglicky hovoriaca televízna stanica ruská štátna neskutočné milióny dolárov, pričom hovoríme o stanici, ktorá je domestikovaná v Amerike. To znamená, že ruská vláda financuje ruskú stanicu, ktorá šíri tieto blúdy v Amerike. To znamená, že v... Porovnateľne so Slobodnou Európou, keď Amerika financovala Slobodnú Európu, alebo ten druhý vysielač, lebo? So Slobodnou Európou v žiadnom prípade. Mám na to dôvody, ale tým by som teraz nechcel hovoriť, ale toto je len jeden z týchto, existujú ďalšie propagandistické hlásiče, ako napríklad Slobodný vysielač u nás, ale takisto aj Live News ruské, do ktorej ma napríklad verbovali a tie podmienky poznám, čo sú tam a viem aj ich politiku, akú prenasledujú. To znamená, že je to zase, dá sa povedať, hlasná truba ruského politbíra, ktorá dostáva neskutočné akože peniaze na ovplyvňovanie verejnej mienky, či už v Európe, alebo vo svete. To znamená, že tých, tam to je 50 kolón, ktoré si oni takto pestujú z petro- a gazodolárov a snažia sa ako keby takýmito vytrhnutými z konceptu a bez uvedenia rokov, čo tá pani povedala, robiť ukrajinské udalosti, čo je úplne výsmech logiky. Dobre, Hlas Ameriky nie je na ovplyvňovanie verejnej mienky podľa vás? Prosím? Hlas Ameriky, alebo ak sa volá ten druhý vysiaľ, že to nie je na ovplyvňovanie... Hla,
z Ameriky existuje... Je po celom svete, že? Je po celom svete? Sloboda existuje na Rusko, ale je to registrovaná v Rusku a pod kontrolou, alebo s dohľadom ruskej vlády. Takisto. Zrejme aj ten ruský vysielač v Amerike. Ten nie je. Aha. Dobre, ďakujem pekne. Ľuboš Dojčan, nech sa páči. Dobre, ja len zo pár poznámok a potom na záver jednu otázku, ktorou to chcem posunúť trošku ďalej. Padla tu taká vec o tých hraniciach, všetci sme videli to video na YouTube, asi, že za tých 1000 rokov, ako sa tie hranice menili v Európe. A niekto tu argumentoval tým, že no však čo, však menili sa, aj sa meniť budú. Ja chcem len jednu dôležitú poznámku, že vždy, keď sa tie hranice menili, tak to sprevádzali veľké vojny. Môžeme byť radi za to, že posledných 50 rokov sa tie hranice nemenia a ja by som bol rád, keby sa najbližších 50 rokov, aspoň teda, kým budem žiť, ja a moje deti tiež nemenili, lebo keď sa začnú meniť, tak to vždy automaticky znamená vojnu. Takže myslím si, že všetci by sme mali urobiť všetko preto, aby sa tie hranice nemenili. Druhá poznámka. Chcel by som sa diskutujúcich spýtať, ktorý z nich bol na Ukrajine počas svojho života, koľkokrát a ako dlho sa tam zdržal. Potom idem k tretej poznámke. Písali ste to, respektíve niekto tu hovoril o tom, že to referendum na Ukrajine, vy ste, pán Pecen, hovorili, že bolo podľa, že nebolo vlastne platné ani podľa ukrajinských, ani podľa ruských zákonov. Nebolo organizované. Tak neviem, či viete o tom, že zhruba v tom istom čase tu nás sedí kolega, ktorý robí biznis v Ukrajine už 15 rokov, takže je tam varený, pečený. No a upozoril ma na to, že zhruba v tom istom čase, keď prebiehalo referendum na Ukrajine, tak prebiehalo podobné referendum, kde to bolo v Keralskej oblasti, v Karélii, kde v Rusku žijúci Fíni podľa tých istých pravidel, podľa ktorých bolo zorganizované referendum na Ukrajine, si spravili takéto isté referendum o secesii, ruská vláda a ruské orgány to úplne zmietli zo stola. Hej, napriek tomu, že si tú secesiu odhlasovali. Takže len na porovnanie dvojakého metra v ruskom štáte. Potom ešte dve veci, sedia tu ekonomové, ja si myslím, že každá vojna je svojím spôsobom, alebo má vo svojej podstate nejaké ekonomické korene. Ja mám takú teóriu, že vojna vzniká buď preto, že veritelia nedokážu vymôcť svoje dlhy mierovou cestou a tak potrebujú skonfiškovať majetok tých dlžníkov, alebo druhý extrém, že dlžníci sú tak zahnaní do úzkých, že nestíhajú splácať svoje dlhy a potrebujú pobiť svojich veriteľov. To je napríklad bol príklad Veľkej francúzskej revolúcie, takže nie za všetkým hľadaj ženu, ale za každou vojnou hľadaj peniaze. Len dve také poznámky, ktoré som zase tu tam dozvedel od pána Noruláka, že či viete, že podľa kontraktu, ktorý malo podpísané Rusko s ukrajinskou vládou za ruskú ponorkovú základňu na ukrajinskom území v Kríme, Rusko platilo tej Ukrajine 100 miliónov dolárov ročne. Takže tým pádom, že Rusko ten Krym zamralo, tak ušetrí 100 miliónov dolárov na nájomnom. A ešte dôležitejšia informácia, viete, že sa chystá výstavba alternatívneho plynovo či ropovo, ten South Stream, ktorou sa má vlastne dopravať ropa z Kaspického mora do Európy tak, aby sa obišla Ukrajina. Ten ropovod je už vo výstavbe. No a podľa prepočtov vlastne to vychádza tak, že tým, že Putin nebude musieť ťahať tú rúru okolo Krymu v mori, ale že potiahne vlastne cez ten Krym, tak vlastne na výstavbe toho plynovodu sa ušetrí 20 miliard dolárov. Takže myslím si, že taďal to by sa mala debata uberať, že čo za to vojnou, aké ekonomické záujmy sú. Potom ešte jedna poznámočka. Krym pred anexiou bol regulérny autonómny štát, ktorý mal presne tak ako Škótsko svoj parlament, mal svoju vládu, mal svoj premiéra, nemal akurát prezidenta, mali spoločného, takže pokiaľ malo prísť k secesii, malo sa to udiať presne tak ako v Škótsku a nie tak, ako sa to udialo. No ale to len všetko tak na okraj. Ja sa chcem teraz spýtať jednu vec. Všetci vieme, že čo sa vlastne v tom svete deje. Koncentruje sa moc, koncentruje sa kapitál, vznikajú nám tu vlastne tri také rozhodujúce, povedal by som, geopolitické zoskupenia. Na jednej strane Euroatlantická aliancia, teda Európska únia, Spojené štáty, Americká a Kanada. Na druhej strane vlastne, ako sa volá to nové zoskupenie, čo teraz tam aj zasedali, BRICS. A India proste ako sa ukazuje, akože taká tretia vajatajúca
veľmoc, ktorú sa obidve tieto zoskupenia snažia nejakým spôsobom k sebe stiahnuť. Takže moja otázka znie tak. Respektíve ešte predtým jedna vec. My sme malinký štátik. Skúsme prosím ťa trošku otázku. Dobre, ďakujem ti. Ako my podľa mňa v tomto zápase, ktorý sa tu črtá, nemáme nejak veľmi na výber. Určite nemôžeme ostať neutrálni alebo sa tváriť, že proste nás to celé, toto hromobitie obíde. Skôr či neskôr budeme sa musieť pridať na jednu, Lukáš, na druhú, na tretiu stranu. Otázka znie tak, no. Že ako si myslíte, že sa celá táto situácia bude vyvíjať najbližších 10 až 15 rokov. Ďakujem. Dobre. Jozef, nech sa páči. Výborne, teraz ja začnem. Najskôr si sa pýtal, že kto z nás bol na Ukrajine, ja sa hlásim. Ja som si spomenul, že keď som bol ten vzorný študent na strednej škole, tak som vyhral nejakú súťaž, takú komunistickú, lebo som teda veľmi dobre, ako robil tie mimikry. A za odmenu som bol na zájazde v Sovietskom zväze, ale tedy vlastne na Ukrajine. Bol som 2 dní v Kyjeve a normálne som bol asi týždeň v Arteku. To znamená, to je na Kryme, ak sa nemýlim. Čiže veľmi dobre si nepamätám, ako to tam presne prebiehalo. Starali sa o nás ako o vatičke, bolo to tam krásne, že bol som na Ukrajine, dokonca na Kryme. No a keď sa teda pýtaš, ako to bude ďalej vyzerať, no ja neviem, ako to bude ďalej vyzerať, teda takto. Viem, ako to bude ďalej vyzerať, ak sa vlastne ostatný svet, ktorý na to má, Putinovým snahám takéhoto typu nepostaví. Pretože ten chlap to jednoducho skúša. On to skúša. Keď sa tu bavíme o tom, že na Ukrajine a ruská armáda tam vtrhla a tak ďalej, lebo tak si bránila svojich občanov alebo Rusov, tak veď si spomeňme, lebo ty si povedal pekné príklady, tak si spomeňme, že akým spôsobom reagovala ruská armáda napríklad v Čečensku, akým spôsobom reagovala tam v tých kaukazských tých republikách, ktoré sú autonómnymi či akými v rámci súčasnej Ruskej federácie. Vždycky, keď sa tam začal nejaký takýto pohyb, tak tam vtrhla ruská armáda a bol svätý pokoj, skratka šmitec. Žiadne nejaké snahy o nejaké referenda, tak ako teda dobre padol ten príklad o Karelii, som veľmi rád, že to tu zaznelo od skutočného znalca pomerov, ktorý to nemá načítané, ale ktorý to má zažité, doslova, tak vždycky, keď sa niečo dialo na území Ruskej federácie, tak Rusi nekompromisne zasiahli a s nikým sa o tom ako neboli ochotní ani baviť a bodka. Ale toto, čo sa deje na Kryme, to, čo sa deje v Doneckej, Luhanskej tzv. Republike a to, čo sa možno bude diať, ak sa tomu nepostavíme, po baltských krajinách, to, čo sa možno bude diať pomedzi Polska, to už hovorím silné slova, ale to sa môže stať, ak sa teraz tomuto jasne nepostavíme. Je pre nás, myslím, jasná výzva, aby sme tu prestali vajatať. Výzva na mňa to nie je, pretože ja mám v tomto jasný postoj. Neviem, či si to bol Alino, keď som povedal svoje úvodné slova. Mne to nikto vysvetľovať nemusí a ja by som bol rád, keby sme všetci pochopili, že ak sa Putinovým týmto ťukesom jasne nepostavíme, tak od tých 15 rokov to môže vyzerať veľmi, veľmi dramaticky. Ale ak sa tomu postavíme, pretože dnes je ešte stále šanca Putinovi dať jasnú stopku, a či nás to bude stáť na nejakých ekonomických sankciách, nejaké straty alebo niečo, o tom som nie je ochotný sa baviť, pretože to je absolútne nepodstatná vec v tomto momente, pretože ak sa tomu nepostavíme, tak aj tie ekonomické straty od tých 15 rokov budú obrovské, pretože sa môže stať, že tu žiadna demokracia, akú dnes aspoň trošku zažívame, jednoducho nebude. A možno, že sa vrátime pre ten rok 89, síce možno v nejakej kvázi civilizovanejšej podobe, ale bude to návrat pred rok 89 v každom prípade. Dúfajme, že nie do 68. A jednoducho tomu sa treba dnes jasne postaviť, prestať s vajatáním, prestať sa tváriť, že my sme takí onakí, že my sme dokonca neutrálni, pretože nie sme. My sa tomu musíme postaviť, pretože inak nás tí Rusi skôr či neskôr začnú dusiť. Ešte viac ako nás dusia, pretože to nie je len tou propagandou, ale to je aj potichu cez ekonomiku. Zoberte si napríklad moja obľúbená firma Penta. Akým spôsobom táto firma vznikla? Z akého kapitálu? No ja teda neviem. Rudolf, nech sa páči. Ak teda máš potrebu nejak reagovať, tak si na rade. Po tebe pán Pecen a potom no, Georg. No otázka, že jak sa to vyvinie, samozrejme, trochu sa treba na to pozrieť z toho geopolitického hľadiska, kde je stred záujmov
Ruska a Ameriky s nejakým pseudo alebo asistovaním Európy. A samozrejme tam aj tá ekonomická dimenzia, a tá ekonomická dimenzia, keď si pozrete, je taká, že všetky štáty vyspelého sveta sú z hľadiska zadlžovania vo veľkých problémoch, keď v podstate, čo je tiež otázka morálky politických elít, že prejedáme, alebo prejedáme si, keď zberieme nás všetkých, aj ten vyspelý svet, budúcnosť a váľame to na bedrá našich detí a vnúčeniec s tým, že presne, ak ste naznačili, jedno východ, takto, na, za normálnych okolností politické elity nevedia nájsť východisko, jak sa z tohto ekonomického marazmu dostať. To je jednoznačne. Ak nezoberieme do úvahy, že by spustili rotačky, obrazne povedané. A otázka bola, že ako bude vyzerať situácia na Ukrajine o 10 až 15 rokov. Dobre som pochopil, Luboš? Po svete. Po svete. Tak, OK, sorry. Takže a jedno, takto, tam sú tri možnosti, jak sa dá tento systém vyriešiť. Jeden systém, že sa nájdú osvietenci, ale takí neexistujú, bohužiaľ. Jak mali šťastie. No, druhá vec je revolúcia, tretia vec je, tretia možnosť je vojna. A kľudne je ten scenár, že kľudne tu môže vzniknúť riešenie prostredníctvom vojny. Pán Pecen, poprosím na otázku odpovedať. Ďakujem. Pobyt v Ukrajine, takisto mesačný na Kryme za mojich študentských čias, za dobré výsledky, plus asi 2 týždne v Kieve, ale posledné 2 roky intenzívne styky s podnikateľmi z Dnepropetrovska a takisto z Donecka, kde som mal prečítaný, povedzme, Jankovičov rukopis dávno predtým, než sa udalosti začali. Mám však ďalšiu výhodu, že pri svojom povolaní som tlmočil aj na najvyššej úrovni, aj v podstate so všetkými doterajšími ruskými prezidentmi, ktorí existujú, počínajúc ešte sovietským Gorbačovom až po dnešného Putina, aj keď to bolo dosť dávno. A veľmi poučné boli ani nie tak samotné stretnutia, pretože to je ťahanie šachových figúrok a o ničom. To boli tie časy, keď sa čakalo alebo presúvalo so suitou, kombinovano a podobne. Alebo to boli, povedzme, vyše dvojhodinové narácie otca ruskej ekonomickej reformy, dnes už nebohého, jak sa volá, Gajdara. To bolo práve vtedy, bola vec Čečensko a tak ďalej, bolo to neskutočne akože poučné. Ešte väčšie poznatky však mám z rodinného zázemia, pretože môj brat bol v neexistujúcich raketových strategických vojskách, ktoré boli situované v Rokycanoch, ale oni mali vyššie ročnú prípravu v meste Sumy v Ukrajine, kde to bolo ešte začas socializmu so všetkou omáčkou socialistického alebo KGB-ského videnia sveta, ktorému sa on samozrejme zoprel. Môj brat bol neskutočne proamerický, takže to zázemie poznania Ukrajiny je dosť také bezprostredné. Veľa sme o tom hovorili. Presne tak je tam námorná základňa Balaklava ponorkového loďstva, ktorá sa vyznačuje tým, že sú tam veľmi veľké podzemné skladovacie a opravárenské komplexy a majú Rusi možnosti ako
nepozorovanie, akože vychádzať odtiaľ, takže je to samozrejme strategická akože základňa a tá cena nie je za jednu základňu, ale to je neskutočný komplex, takže tá cena pre zrejme bola primeraná. Pokiaľ ide o, povedzme, tú budúcnosť. Ja by som pripomenul situáciu, povedzme, po ťažkej kríze v roku 45, kedy sme boli svedkami ako jedna totálne zdecimovaná krajina, s totálne zdecimovaným systémom, s totálne decimovanou ekonomikou, horami reparácií a v podstate absolútne čiernou budúcnosťou bola práve týmito sviniármi americkými postavená na nohy a dnes patrí medzi jedných z pilierov demokracie a prosperujúceho svetového, dá sa povedať, svetovej komunity. To znamená, že ja v Ukrajine vidím odhodlanie veci riešiť od podlahy. Ja v Ukrajine už vidím takisto ľudí, ktorí sú to schopní a ochotní urobiť. Ja vidím, že svet mení svoj názor a v podstate začína vidieť, ako a akými figurami vlastne Putin hrá. A predovšetkým, aj na odpoveď, čo by mala robiť trebárne strana SAS, mala by sa obzrieť a pozrieť sa na liberálov v Rusku, nadviazať kontakty, vypočuť si ich. A boli by ste naozaj presvedčení, čo by si oni mysleli o myšlienkach, ktoré sa tu vydávajú za liberálne, ale aj poviem, že sú skôr anarchické, anarchistické. To s liberalizmom a úctou k ľudským slobodám nemá absolútne nič, čo sa tu prezentuje ako liberalizmus. Toto si ja myslím. A ešte poviem, že dnešná situácia je úplne paradoxná a smiešná. 500 miliónová Európa žiada 350 miliónové Európu, teda Ameriku, aby ju ochránila pred 150 miliónovým Ruskom. Juraj, nech sa páči. Ako bude vyzerať svet za 10-15 rokov? To by som aj ja rád vedel. Osobne si myslím, že tento rok bude dosť prelomový. Ide o to, že či Rusko dokáže ustať ekonomické sankcie, ktoré ho momentálne akože tlačia ku dnu, a či Amerika dokáže získať kontrolu nad Ruskom, ak áno, tak bude naďalej pokračovať teda to ďalšie americké storočie a Amerika teda bude hegemonom a bude riadiť celý svet, proste všetky toky. Amerika bude žiť na nejakej úrovni a ostatný svet sa bude podľa svojich možností na túto úroveň skladať. Ak Rusko vydrží, tak samozrejme vznikne multipolárny svet, kde zrejme bude dochádzať k rôznemu stretu. Nemyslím, že bude dochádzať k vojnám. V jadrovom čase si to asi nikto nedovolí, ale bude dochádzať k veľkému množstvu proxy vojen. A tak, ako je to teraz na Ukrajine, kde každá z tých strán bude presadzovať tie svoje vlastné záujmy v tých jednotlivých konfliktoch. To znamená, že najbližšie ohniska vidím Kaukaz, Blízky alebo Stredný východ, v Afrike tam určite tiež niečo vznikne. Proste každá strana, či už to bude Amerika, alebo Rusko, alebo teda Čína, to je ako tiež prebudzajúci sa obor, si bude chrániť svoje záujmy a bude to robiť silou. Takže sme momentálne na raz cesty, uvidíme, kam to dospeje. Ešte v krátkosti, Rudo, chcel niečo povedať? Ja som chcel reagovať na pána Pecena s tým, čo tu spomenul. Nebudem reagovať na ten, že to není liberalizmus, ale čo chcem povedať, že čo spomenul, že sa jedná hlavne o slobody, tak si to zoberme, že vďaka politike ukrajinskej vlády 100 000 museli odísť zo svojich domovov, 1000 boli zavraždené, nehovorím, že to všetko spravili Ukrajinci, to isté, takisto to tam mohli spraviť tí opolčenci, či jak sa volajú. S tým, že, to hovoríte vy, ja hovorím, jak sa tam spomína, s tým, že
Tam sa jedná o obrovské materiálne škody, nehovoriac, že nikomu nevadí, že sa tam kreujú fašisticko-nacistické jednotky. Čo je čo? Ja by som, Alino, počkajte, stopnite, prosím. Ja by som teraz poprosil, Alino, neskáž do reči, necháme dohovoriť Ruda a potom sa spýtam. Alino, prosím ťa, prestaň. Tak si pozrite, čo nosia z tých práporov Aidar, Azor na svojich helmách, na svojich výšivkách, jak v Lvove pochodovali fašisti za zvuku bubnov v takomto rozsahu, to je čo? No dobre, takže nie takto, aby sa nám to nevymklo z rúk, Rudo mal slovo, dohovoril, ty máš otázku, nech sa páči, a potom som na rade ja. Nie, už vidím, my sa tu pohádame všetci ešte. Nech sa páči. Ja mám otázku na všetkých diskutujúcich. A tá otázka znie, je z hľadiska morálneho práva, medzinárodného práva, respektíve ľudskosti, a aký máte na to názor, že jeden štát podporuje separatistov, respektíve revolucionárov v nejakom inom štáte, a zaujímalo by ma to z pohľadu Ruska, Sýrie, Líbie, teraz Islamského štátu, aby sme sa na to pozreli nie z hľadiska jedného, hej, Rusko, ale respektíve Ukrajina, ale z toho globálneho pohľadu. Musím to zopakovať, jeden štát podporuje separatistov, takže v prípade Sýrie, kto koho podporuje? Američania podporovali. Takže v prípade Sýrie Američania podporujú separatistov v Sýrii, v prípade Ukrajiny Rusi podporujú separatistov na východe Ukrajiny. Tretí príklad? V Líbie podporovali Američania separatistov v Líbii. Ešte máš nejaký? Tri. Tak, nech sa páči, kto prvý? Otázka je jasná, prosím vás odpovedzte na otázku, kto sa prvý hlási odpovedať. George, nech sa páči. Takže, ako znela presne otázka? Že, ja ti, ale už viem aj ja zopakovať medzičasom, tak, a keďže mám mikrofón, spravím to. V rôznych krajinách podporujú cudzie štáty separatistov, a konkrétne, na Ukrajine podporujú separatistov Rusi, v Sýrii podporujú separatistov Američania a v Líbii tiež podporovali separatistov Američania. Aký máš na toto názor? Je to riešenie geopolitických problémov, to sú všetko proxy vojny, to znamená, že bojuje sa o ovládnutie priestorov, získanie vplyvu o moc na konkrétnom území v rámci plnenia tých svojich nejakých záujmov na tom konkrétnom území. To znamená, veľmoci riešia tieto svoje problémy nie tým, že by na seba zaútočili, ale práve tým, že vyvolávajú konflikty na nejakých územiach, kde sa stretávajú ich záujmy. Čiže podporujú tie jednotlivé separatistické alebo ja neviem, opozičné hnutia, vybavujú ich zbraňami, cvičia teroristov, destabilizujú a tak ďalej. Proste je to vojna cez nejaké zástupné prostriedky. Ale je to dobre či zle? Na tvoj názor. Samozrejme. To opísal, ale to ešte nehovorí nič o tvojom názor. Pozri sa, je to samozrejme všetko zlé, lenže nežijeme vo svete dobra a zla, žijeme v reálnom svete. Čiže ak chceme robiť nejakú politiku, aj treba medzinárodnú politiku, nemôžeme ísť do toho, že toto je dobro, toto je zlo, ale musíme vedieť, že akým spôsobom tá politika funguje a podľa toho sa zariadiť. Dobre, ďakujem. Jozef, nech sa páči. Jozef. V tej Sýrii tomu som teda skutočne nerozumel, pretože pokiaľ dobre viem, ja neviem, či to sledujem dostatočne pozorne, ale Sýria, Islamský štát, tam ide o tento... Nie, to je teraz, ale 3 roky dozadu Amerika podporovala separatistov voči Asadovému režimu. No tak ja teda to poviem zo svojho subjektívneho pohľadu. Nie je vláda ako vláda, nie je režim ako režim a nie je demokracia to isté ako nejaká partokracia alebo alebo diktatúra, doslova, to je príklad, myslím, Líbie, dostatočne jasný. Podporovať v Líbii ten režim, aký tam teda nastolil Kadáfi, čo teda mimochodom náš premiér sa tam úspešne zjavil na návšteve a posetkávali tam pri čajíku s Kadáfim v priateľskom rozhovore. Podporovať takýto režim je, myslím, absolútne nesprávne. Dokonca finančne, vojensky, no to je úplne zle. Podporovať separatistov, ktorí proti tomu režimu
bojujú. A keďže tam nie je možnosť demokratického uchopenia, no, partizáni, alebo ja neviem kto, alebo teda skupina obyvateľstva, ktorá možno aj so zbraňou v ruke bojuje proti tomu režimu, pretože demokratickým spôsobom sa bojovať nedá, lebo v tej krajine demokracia jednoducho nie je, tam neexistujú regulárne parlamentné voľby, tak ak tí ľudia chcú zmeniť ten stav, no tak nič iné im nezostáva, ako bojovať so zbraňou v ruke a majú moju česť, že takto postupujú. Ty vieš, ako stave je teraz Líbia. Ak takýchto ľudí mám podporiť svojimi 10 eurami, tak ich rád pošlem, pretože podľa mňa bojujú za správnu vec, bojujú za demokraciu vo svojej krajine. Ale ty vieš, ako stave je teraz Líbia? Neviem, akom stave teraz Líbia. Asi potom... Ale ja teda predpokladám, že otázka znela teda na režim, ktorý je Líbia, ako okay. Dlhodobo. Rudolf, aký je. Nech sa páči. Takto tie príklady celkom nesedia, lebo jedna vec je nejaký záujem o secesiu, čo ani v Líbii, ani v Sýrii, ani v Egypte nebol taký prípad. Tam išlo o to zvrhnutie alebo nahradenie toho režimu iným. Tuto na východe Ukrajiny, z hľadiska tých troch republik, sa jednoznačne jedná o secesiu. A podporiť obyvateľov, ktorí majú záujem o riešenie svojho, iný náhľad na slobodu, než má, povedzme, vláda v štáte, v ktorom existujú a že sa chcú otrhnúť, tak to je treba podporiť s tým, že... Keď sa pozriete na to, že jak sú rozložené sily na jednej strane, na strane Ukrajincov, tie sú medzinárodné sily, sú tam aj Američania, Švédi, Poliaci, na druhej strane sú takisto medzinárodné jednotky s tým rozdielom, že na strane Ukrajincov tých 30 práporov, to sú všetko žoldnieri. Nehovoriac o tom, že nikto nevidel, že by ruská armáda kročila na Ukrajinu. Sú tam ruskí hovoriaci vojaci. Na dovolenke. To je jedno, ale... Nie, necháme dohovoriť. Ja som na rade. Budete na rade. Ja vám garantujem, že aj vy. Obidvaja budete na rade, áno. Buďte dobre, vy budete prvý na rade, ale prosím vás, nevykrikujte teraz, necháme dohovoriť ľuda. Ale v podstate je z hľadiska liberalizmu právo podporiť takých ľudí, ktorí majú záujem riešiť svoj náhľad na slobodu. Hovorím, že to aj títo predstavitelia priznali, že tam je 2-4 tisíce Rusov. Či sú to na dovolenke, alebo není sú na... Žiadna regulárna vojenská jednotka neprešla cez ukrajinské hranice z výnikov tých, čo sa zatúlali. Keby tam prišli Rusi, už je to dávno inde. Pán Pecen. Otázka bola teda... Ja rozumiem, pán Pecen, otázku presne tak. Ide o dve rozdielne situácie. Hnutie odporu, nie separatisti. V Líbii, ani v Sýrii, ani v Egypte sa nedá hovoriť o separatistoch. Je to hnutie odporu proti autoritárnym vládam a napriek tomu, že veľké sympatie k týmto hnutiam odporu nemám, pretože veľmi dobré veci neukazujú, je to radikálne niečo iné ako Ukrajine. Prečo je to iné ako Ukrajine? Ak sa vrátime kúsok späť, tak zistíme, že v Janukovičovom režime bolo x ministrov, ktorí boli občanmi Ruskej federácie. Vrátane niektorých sílových kľúčových akože pozícií. To znamená, že Rusko tam malo vyšlapanú neskutočnú situáciu. To je prvá vec. Druhá vec je, že nedá sa hovoriť o prirodzenom snahe o samostatnosť Luganska a Donetska. V prípade, ak to všetko riadi, aktívny dôstojník hlavnej správy rozviedky pri generálnom štábe ruskej armády Girkin, respektíve Strelkov, ktorý v súčasnosti už
niekde do nejakého rádu vstúpil, či do nejakého kláštora a veľmi sa necháva fotiť s dvorným ideológom Duginom. Nedá sa hovoriť o prirodzených snahách tohoto obyvateľstva odtrhnúť sa od Ukrajiny už aj z toho jednoduchého dôvodu, že politickí zástupcovia týchto ľudí v ukrajinskom parlamente jednoznačne sú proti tomu, čo sa tam deje. Pokiaľ ide o vstup, respektíve nevstup ruských vojenských jednotiek. Poprvé, na území Ukrajiny boli dokumentované vzory ruskej výzbroje, ktoré Ukrajina nikdy nemala. Napríklad sú tam tanky, ktoré Ukrajina predchádzajúci vývojový stupeň súčasný už nemá. Takisto sa tam vyskytujú, napríklad dnes práve bol, môžem to dať zajtra na internet, keď máte záujem, snímka ako dvoch zajacov pskovskej výsadkárskej jednotky zajali koncom augusta pod Ilovajskom a títo dvaja jednoznačne vojenská knižka a podľa tejto vojenskej knižky sú to vojaci, na kontraktníky takzvaní, to znamená vojaci, dá sa povedať, z povolania na krátkodobý čas. Ďalšia vec, len sa tam hmíri bývalým námestník, je tam napríklad bývalý námestník FSB, bol jedným zo šéfov a je notoricky známy napríklad tlačová konferencia ruského vyslanca, niektorí hovoria, že od Žirinovského, ale skôr to bolo priamo od Putina, ktorý priamo u Girkina hovorí o tom, koľko vojenskej výbroje dostávajú, ako to bolo skutočne v minulosti, nie veľmi kvalitné, nie veľmi dochvíľné, ale teraz, že je toho toľko, že s tým nevedia ani čo robiť. A keď sa vrátime k nešťastnej téme Buku, tak vyjadril sa tam tento dotyčný v tom smere, že ten Buk je pokazený, ale už tam poslali troch chlapcov, ktorí sú čarodejníci a ktorí ho v najbližších dňoch opravia a zrejme ho naozaj opravili, pretože to lietadlo úspešne padlo. No tak predpokladám, šéf americké tajné služby, keď bol v Kieve, tiež tam nešiel iba na čaj a na keksíky a nejakých 400 amerických vojakov z Blackwater tiež tam nešli iba sa prechádzať. Prepáčte, tých amerických vojakov z Blackwater tam nikto nikdy nevidel. Aha. Dobre, tak a teraz som slúbil, že budú dole. Ja viem, páči to sa. To bol Spiegeli, bola to ano. Fotomontáž z udalosti po Katrine v Amerike, kde boli premalované dokonca iba... Ale to, na čo sa vy odvoláte, zaručenie viete, že žiadna fotomontáž nie je. Na tie zdroje, na ktoré sa vy odvolávate, tam ste presvedčení, že z toho nič nie je. Fotomontáž, ani propaganda, ani prekrútené. Prekrútený je opak, hej? Odkiaľ máte vy tú istotu, že to, čo tvrdíte vy... Bolo to na internete normálne, tie pošty boli formálne. Na internete je, počúva, tam som ja videl aj kadečo. Dobre. Poďme, nie, ale poprosím vás, len otázku, výlučne. Podporím to napríklad hnutím ruským Gruz 200, alebo náklad 200, ktorý mapuje padlých vojakov, ktorí sa vracajú už v schladenom stave, akože do Ruska. Tých už je vraj vyše 2000. OK, dobre. Páči sa. Otázka výlučne na pána Požgaja a pána Poláčka. Koľko dní za posledný rok ste vy osobne strávili na Ukrajine a koľko v Rusku a s koľkými ľuďmi, akého postavenia ste sa rozprávali? Ďakujem. Tak poprosím konkrétne na toto odpovedať. Nula. Nula. George? Ja som v Ukrajine nebol, akurát mám priateľov, ktorí tam buď robia, alebo sa odtiaľ vrátili a majú tam prípadne rodinu. To znamená, že cez takéto sprostredkované rozhovory a informácie. Dobre.
Ďalšia otázka bola, pán sa, áno, viem, tam vzadu pán sa hlásil, nech sa páči, máte mikrofón, tiež poprosím otázku. Dobre, úplne vidím. Vzadu. Vidím, že sa tu všetci poznáte, ja som Tono Čorba od Zvolena, som prišiel špeciálne kvôli tejto debate. A chcel by som to troška... Asi priateľ slobody. Áno, áno. Vítajte, vítajte v klube. A chcel by som to troška odpolarizovať túto debatu, lebo vidím, že sa to uberá úplne inde, ako by sa malo. Prvá vec, čo sa týka budúcnosti, tak Churchillovi je teraz pripisovaný veľmi dobrý citát, že čím chcete vidieť ďalej do budúcnosti, tým lepšie musíte poznať minulosť. A to by bola taká nejaká taká prvá vec, ale poďme k tomu, prečo vlastne vzniká táto debata. Táto debata takto vlastne, že na jednu a tú istú vec ste schopní mať 4 fundované a úplne odlišné názory. Je veľmi jednoduché na to odpoveď v knižke Nassima Taleba, volá sa Černá labuť. A tam ukazuje v tej knihe, ako, aby ste to napríklad priznal, ste povedal, že nemôžete pozerať na veci objektívne, lebo sa na to pozeráte ako keby s trubicovým videním. Je to znamená, že nevidíte to ako zo široka, ale úzko. No a na to existujú také staré čínske príslovie, ktoré hovorí, 5 slepých malo povedať, čo je slon. A to je presne táto situácia, ktorá je tu. Jeden chytil slona za ucho, povedal slon je plachta. A myslel si, že vie, čo to je slon. Druhý chytil za chobot, povedal slon je hadica, tretí chytil za chvost, povedal slon je špagát, štvrtý chytil za nohu, povedal slon je slup a piatý chytil za brucho, povedal slon je sud. A to je presne preto tu teraz vzniká táto debata, lebo každý držíte slona za niečo iné. A pritom miesto toho, aby sme sa pozerali skôr na to dôležité, že kam ten slon vlastne ide. A toto sa tu nerieši. Takže keby som to povedal teraz ako Zvolenčan, vy tu stále riešite, že či to auto sa motká tu na v jednosmerkách v Bratislave, ale vôbec neriešite, že už je na diaľnici a kam vlastne ide. Ide do Zvolena alebo ide do Brna. Toto mi tu upadá. A tá otázka je presne tá. Položme si úplne jednoduchú otázku, ktorá tu vôbec ešte neodznela, a to je na základe toho, čo sa teraz deje. Kto momentálne zvyšuje svoj vplyv vo svete? Je to Rusko, ktoré momentálne zaberá ďalšie a ďalšie územia, obsadzuje, buduje nové základne a skrátka expanduje? Alebo je to Amerika a NATO, ktoré zásadným spôsobom posledných 10 rokov buduje základne, expanduje a tak ďalej? A tým pádom hneď vidíme, kam to ide. A to znamená, že to je skôr podľa mňa tá otázka, že čo si myslíte, kam to práve smeruje z tohto pohľadu? Otázka jedna k vám. Ktoré základne NATO za posledných 10 rokov vybudovalo? Jednu mi povedzte. Ktoré základne? Pýtate sa tak... Áno, áno, áno. V Kuvajte. U nás. Tu, niekde. Kam to speje? Akože, no ja teda len viem, že mierumilovná Amerika má základne po celom svete a to hnusné, agresívne Rusko má jednu základňu v Sýrii. Ktoré vybudovali? Bola otázka, ktoré vybudovali za posledných 10 rokov expanzívne? Tak to vám viem, že po rozpade Varšavskej zmluvy existovala nejaká dohoda medzi mocnosťami, že sa nebudú obsadzovať vlastne tieto východné územia, že ostanú neutrálne. Kradete mi otázku, ktorú idem ja hneď na rade, len ešte som chcel. Dobre, veľmi pekne, ďakujem, tak mi veľmi zaujímavý úvod s tým slonom. Tu bola otázka. Nie, tak to... Odpoveď, ktorú zo základní vybudovalo NATO ale... za 10 rokov... Pán Pecen, ja vás chcem poprosiť poprvé nekričať, otázky dávajú z pléna vám. A dojdeme k tým základňám, nemajte najmenšiu obavu. Lucia zoberie. Zadu dojdeme. Dobre, Jozef, nech sa páči. Čiže ja by som teda rád ako reagoval takou poloodpoveďou na vašu polootázku. Veľmi pekne ste hovorili, veľmi sa mi to páčilo a určite si dobre zapamätám, respektíve pamätám to, že ste hovorili, že treba sa pozerať do minulosti, aby sme vedeli poznať prítomnosť. No tak ja teda robím stále v tejto debate to, že sa pozerám do prítomnosti, ktorú som v prvom rade sám zažil, alebo moja rodina, respektíve pozerám sa do histórie, ktorú teda z učebníc histórie poznám. No a ten výsledok je ten, že keď si to teda zoberiem na vlastnej koži, alebo na tom širšom historickom závere, tak nepomôžem si, ale ak si mám vybrať medzi tou americkou základňou na slovenskom území a ruskou základňou na slovenskom území, keď takto bude položená otázka, tak si jednoznačne vyberám tú americkú základňu, pretože boli tu dve svetové vojny, vieme, kto ich začal, ako prebiehali a ako skončili napríklad, a hlavne teda máme skúsenosť z toho, akým úspešným spôsobom tu pôsobili ruské vojska do roku 89, respektíve do roku 91 alebo 92, kedy konečne posledný ruský vojak opustil túto krajinu. Dobre. Vrátane Zvolena. Ďakujem. Vy si to možno dobre pamätáte, možno ste z toho mali nejaký
Možno ste z toho mali nejaký aj menší osobný profit, alebo možno nejakých priateľov medzi tými ruskými vojakmi, možno nejaká pozitívna reminiscencia, ako zavládla vo vašej mysli, neviem. Jože, skús prosím ťa nebyť osobný, držme sa vecné roviny. Moja tá tuba, cez ktorú sa pozerám na svet, je dobre nastavená takto. Tvoja tuba by mohla nebyť osobná, úplne zbytočne zakázať o takéto roviny, lebo ten argument, myslím si, nikto tu z prítomných, kebyže si musí vybrať medzi americkou a ruskou základňou na území Slovenska, nikto by nebral Rusku. Nikto. Keď si už raz musím vybrať... Ja som si dosť istý. Vzadu máme otázku od Pala Saba. Nech sa páči. Pardon, nemôžeme odpovedať? Ja si myslím, že už bolo dosť povedané a hlavne vy ste už dosť sa tu vymieniali. Teraz povedal Jozef a poďme k ďalšej otázke. Pán Peceň, pozrite, ja som moderátor, zmieň, skúste sa s tým zmieniť. Ja som moderátor, už dosť ste povedali aj bez... V liberálnej strane sa dodržiavajú pravidlá, vy ste ich niekoľkokrát nedodržali a preto poďme k ďalšej otázke. Paolo. Ďakujem. Ja len tam chcem dať takú v zásade taký komentár, lebo stále sa tu ohľaňa medzinárodným právom, ako bolo porušené, ako nebolo dodržiavané, aké sú pravidlá v medzinárodnom práve. Ono si treba dať otázku, že či to medzinárodné právo vôbec funguje a až do tej roviny, či vôbec existuje, pretože aj ten Budapešťanský protokol, čo bol spomínaný v zásade, tam ste hovorili, že to zostalo v tých nejakých politických deklaráciách, v tej rovine politických deklarácií, nebolo to ratifikované. Ja by som dokonca tvrdil, že štáty boli tým viazané, lebo je dokonca jedno rozhodnutie Medzinárodného súdneho dvora, inak netreba si priesť medzi Medzinárodným súdnym dvorom a Medzinárodným trestným tribunálom úplne dva rozdielne súdy. A v zásade, lebo myslím, že v prípade Francúzska, ktoré v nejakých 70. rokoch deklarovalo, že zníži jadrové pokusy, myslím, že to bol nejako, niekde Nový Zéland, alebo tam niekde, a v zásade deklaroval to vtedy prezident, minister zahraničných vecí, myslím, že aj diplomati. A Francúzsko bolo žalované na Medzinárodnom súdnom dvore, že v zásade dalo takýto záväzok a Francúzsko v zásade aj prehralo v tomto spore, že bolo tým viazané, či je to následne dodržať muselo. Ale viete, to medzinárodné právo, kto to bude uplatňovať? Medzinárodný súdny dvor? Medzinárodný súdny dvor má dve jurisdikcie. Jednu jurisdikciu takú, že tie dva štáty, ktoré sú v konflikte alebo viacero štátov, sa musia v zásade musia priznať právomoc tomuto súdu. Čiže pokiaľ oni sa nedohodnú, tak súdny dvor nebude rozhodovať. A druhá jurisdikcia v zásade ako poradný orgán orgánom Spojených národov. No a čo sa týka vlastne toho fungovania toho medzinárodného práva, pozrite sa na studenú vojnu. Hlavným vlastne orgánom, ktorý je zodpovedný za vlastne to predchádzanie sporom a mierovým riešeniam, vlastne Bezpečnostná rada, Rusko je stálym členom, čiže má právo veta. Počas celej studenej vojny v zásade OSN nikde nezasiahlo. Jedine to bola, tuším, Kórea, Južná Rodézia, aj to bolo zase také rozhodnutie, že nezáväzné. Južnú Kóreu si myslím, že odcvakala aj tak hlavne Spojené štáty a Južnej Rodézii síce tam boli nejaké akcie, ale Francúzsko si naďalej vlastne obchodovalo ako chcelo. Čiže otázka je vôbec, či to medzinárodné právo existuje. No, že tu by bola otázka, že čo si o tom vlastne myslia panelisti, že... Lebo tie zásady, ktoré boli premietnuté do charty OSN a do medzinárodného práva, vlastne tu mnohé boli už aj predtým a vo forme tých protiopatrení, represálií, retorzií, ktoré teraz vidíme na strane vlastne USA a Európskej únie. Čiže ja som skôr toho názoru, že to medzinárodné právo to vôbec neexistuje a aj tak rozhodujú len stále tí silní a tí, čo majú najväčšie vojsko. No tak, takže... tak to zrejme býva, ale ja som z toho počul žiadnu konkrétnu otázku. No otázka, že či si naozaj myslíte, že to medzinárodné právo funguje, alebo respektíve existuje. A možno taká skôr teraz otázka ako mňa ako laika, či v zásade v tom nemá trošku podiel viny aj samotná Ukrajina, lebo áno, Janukovič v zásade, ako vieme, čo sa tam dialo, hlavne jeho syn, ako si hrabali vlastne do svojich vačkov. No skús ale... prosím ťa dojsť ku konkrétnej otázke, no, ktorú konkrétna ideš otázka, položiť. V zásade napríklad, ako bolo po, a keď sa formoval nový parlament v Kyjeve, alebo respektíve to rozdelenie, čo viem, tak neboli tam veľmi zastúpené tie východné oblasti. Či to nebol vlastne začiatok toho problému, ktorý sa tam v zásade celý vyvinul. Na základe čoho tam neboli zastúpené východné oblasti? Dobre.
Takže ako vznikal ukrajinský parlament aktuálne? Pán Peca, nech sa páči. Poprvé v tej Koreji to vzniklo tým, a za to bol Gromyko nečíselne veľakrát akože pucovaný, že on si myslel, že keď odíde demonstratívne zrokovania Bezpečnostnej rady, takže tým Američanom ukáže a ukázali iba to, že bolo schválené zásah a tým pádom Korea, Severná a Južná, bola úplne ako legitímna v zmysle medzinárodného práva. Medzinárodné právo sú v podstate podľa môjho názoru rituálne tance, ale viete veľmi dobre, že rituálne tance sú v niektorých domorodých kmeňov, ale takisto aj v niektorých náboženstvách, medzi ktoré radím aj komunizmus a jeho nasledovníkov veľmi uznávané. Z toho dôvodu medzinárodné právo je vždy vtedy dobré, keď sa s tým dá niečo robiť. A keď hovoríte, ja zneužijem túto možnosť a poruším. Ja mám osobnú skúsenosť z roku rádovo 84-85. Týka sa bezprostredne Kieva, pretože v Nových Zámkoch, kde som už tedy býval, bola ruská posádka. Z tejto ruskej posádky utiekol chlapec, vyše troch mesiacov sa zdržoval, nikto nevedel kde. Chodil ruský prokurátor za mnou ako jediným znalým slovenského jazyka na naše všelijaké orgány, aby sme bombardovali, že čo je, kde teda zmizol tento chlapec, lebo to bol syn kievského generála. Dezertér, ktorý zistili, že niekde prišali na nejakom družstve, ho dedinčania prijali za svojho a jeho komunikáciu nejakým spôsobom tá ich rozviedka ako našla chlapca milého bez pričinenia našich orgánov vypátrala. Milý prokurátor ruský vojenský si ma chcel uctiť a neskutočne do mňa začínal nalievať vodku a keďže som chlapec od Miami pôvodom, tak mal smolu. A tam som si ja vypočul z prvých úst ruskú vojenskú doktrínu a politickú doktrínu. A táto doktrína platí dodnes. Ruská základná doktrína je, aby ruský vojak nepadol na ruskej zemi. Musí to byť niekde v zahraničí a čím ďalej do zahraničia, tým viac sa o to snažia a tomu sa všetko podriaduje. Dnešný šéf je to zjavným. No, tak to, keď si pozrieme na americkú doktrínu, povie, kedy americký vojak padol na americkej zemi, ale dobre, niekto ešte ďalší chce na to reagovať, lebo ja mám otázku pripravenú, že konkrétne, že otázka. Áno, veď vy budete všetci na rade, nebudete. Ja som teraz tak časť ukludnil. Mám to, áno, ja som moderátor, ja sa predbieham úplne neliberálne. No, moja otázka znie. Áno, áno. Moja, keďže tu stanovujem pravidla, tak áno. Moja otázka je takáto. Čo hovoríte na to, alebo teda je pravda, ak áno, čo na to hovoríte, že Janukovič bol zosadený v rozpore s ukrajinskou ústavou, kde teda chýbalo nejakých 2-3% na to kvórum, aby ho mohli ako prezidenta zosadiť? George. Áno, bol. Hej, Jozef? Nevieš sa vyjadriť. Rudolf? Áno, bol. Okrem toho, že tam chýbali 3%, ešte tam neboli splnené nejaké dve podmienky. No dobre. Neviem. Ja mám ďalšiu otázku, možno, že teraz budete vedieť. Padla to tu Budapešťanská zmluva, bolo teda povedané, že nebola ratifikovaná, ale vy teda, pán Pecent, vidíte, že aj tak by mala platiť, lebo veď bol daný nejaký prísľub nejakými štátnikmi. Pokiaľ ja si pamätám, v 91. roku bol tiež daný prísľub veľa rôznymi štátnikmi Rusku, že NATO sa nebude rozširovať až na ukrajinské... Sovietskému zväzu. Že NATO sa nebude rozširovať na hranice Sovietskeho zväzu a teraz tam je. Analogia k tomu je 61. rok, kedy Chruščov si zmyslel, že pošle rakety na Kubu a Kennedy mu friško povedal, že to tu nebudeme mať pred dvermi a bola skoro vojna na svete. V tomto momente, v tejto otázke, ja som plne na strane Ameriky a vtedajšieho prezidenta Kennedyho, že jednoducho toto sa nerobí, medzinárodné právo také alebo onaké, na Kube nemajú čo byť atomové rakety, toto je úplne prirodzené právo Ameriky, nemať to tam. A keď teda uznáme nejaké prirodzené právo Ruska, ktoré tam nechce mať to NATO, a boli mu dané tie prísľuby Sovietskeho zväzu. Sovietskeho zväzu, Rusko je nástupnícky štát Sovietskeho zväzu.
A keď nie je nástupnícky štát Sovietskeho zväzu, prečo... No tak výborne, no tak tým pádom všetky práva a povinnosti prešli na Rusko. A keď prešli aj práva, a bolo mu dané záruka, že NATO sa nerozšíri na jeho hranice, teraz má hore na Pobalti sú hneď tri krajiny, a teraz dole je Ukrajina, alebo Gruzinsko, alebo čo. Či teda nemáte pochopenie pre nejaké ohrozenie, pocit ohrozenia takého Ruska, ale hlavne, hneď budete naradiť, ale hlavne teda tá analogia, že Budapešťanská zmluva má platiť a tento prísľub by mal potom asi tiež platiť, lebo ani ten nebol ratifikovaný parlamentom. Nech sa páči. Poprvé, hovorí sa o tomto prísľube a jediný, kto ho doteraz ako opakuje, je Hans-Dietrich Genscher, ale Hans-Dietrich Genscher mal právomoc rokovať iba o východnom Nemecku. Takže to je prvá vec. Druhá vec je, že Gorbačov bol v tom čase šéfom Sovietskeho zväzu. Pripomínam, súčasťou Sovietskeho zväzu, ktorý mal, ja neviem, koľko to bolo, vyše 500 miliónov, a dnes je z toho pod 150 miliónov, lebo odišli Lotyšsko, Litva, Estonsko, Ukrajina, Moldavsko, Gruzia a tak ďalej. Tieto štáty jednoznačne vyjadrili svoju neochotu nebyť v NATO. Všetky do jedného, Litva, Lotyšsko a tak, to znamená, že tento sľub daný Gorbačovovi, keď bol, to ja som tam nebol, neviem. Tak ani v Budapešti si neboli pri budapešťanskej dohode. Ale tam to je na papieri. Tuto na papieri neexistuje. Ale chcem len povedať, že sovietský zväz sa rozpadol a má množstvo nástupníčkých štátov. Niekoho na to, niekoho na to. Napríklad Bielorusko a Ukrajina zostali členmi Organizácie spojených národov a ich členstvo Organizácií spojených národov sa datuje od konca druhej svetovej vojny, kedy ich tam stali akože na sáčku, ale by mali o dva hlasy viac, aby to chudobné hlasovanie trošku lepšie vyzeralo. To znamená, ešte raz, tam už nie je nositeľ toho sľubu, nemá ho kto ako, dá sa povedať... Ale aj tie západné krajiny dali záväzok. Žiadna vojenská základňa zatiaľ vybudovaná nebola. Tie vojenské základy sa stali vojenskými základňami NATO potom, ako sa Slovensko, ako sa Poľsko, ako sa a tak ďalej, stali členmi NATO. OK. Dobre. Teraz mám teda následnú otázku a už budem dávať znovu slovo. Konkrétne na teba, Jozef. Prosím? Tak asi ste to zodpovedali vyčerpávajúco, ale keď niekto chce, nech sa páči, môžem, alebo ponože v rámci tej mojej ďalšej otázky. Jozef, počuli sme teda teraz, že to vtedy bol Sovietsky zväz a teraz je to ale Rusko a to je niečo iné a tam tie dohody neplatia. Ty si argumentoval úvodom tým, že ty si zažil, jak tu došli Rusi a jak tu bolo zlé a jak tu robili bordel a 68. rok a skratka, jak tu do 89. a tak ďalej a tak ďalej a že si s týmto spolúčili na to, aby si vedel, že Rusi v žiadnom prípade. Podľa tejto analógie by sme nemali povedať Nemci tiež v žiadnom prípade, lebo 70 tisíc Židov odtiaľ to deportovali Nemci. Nemali by sme sa báť Merkelovej, lebo aj ona je tam nejaký nástupnícky štát, Nemci tu napáchali veľa zla, Rusi tiež, v poriadku. Keď tá analógia platí, že, a tam sa dokonca ten režim zmenil, dnes je to úplne iný štát, a keď tu Rusi páchali, alebo teda sovietský zväz kadečo, tak tam dokonca šefoval Brežňov, ktorý bol Ukrajinec. Tak kto vlastne je teraz ten zlý? A čo bol? On bol z Kubáne, od Krasnodaru, to je Rus. V poriadku, každopádne je to dnes úplne iný režim, tak ako je úplne iný režim to Nemecko. Ale Merkelovu nejdeme odsudzovať za to, že tu Nemci deportovali Židov, kdežto Rusov áno, tých terajších myslím. Ako, vieš, čo sa chcem pýtať, tá analogia? No ten, ja neviem, teda analogia, aká analogia? Analogia práve, je v tom, že ty hovoríš, pre 40 rokmi tu Rusi niečo napáchali a preto sa ich určite, poďme ďaleko od nich preč, ale aj Nemci tu niečo napáchali, nie pre 40, ale pre 70 rokmi a tam nehovoríme, že od nich preč. No, asi takto. Rusi v roku 44-45 oslobodili územie Československa po Plzeň, hej. Čiže z tohto pohľadu im patrí vďaka.
No, ale čo sa potom dialo ďalej? Oni ako osloboditelia sa následne vlastne stali okupantami tejto krajiny, pretože tu nastolili nedemokratický komunistický režim. Dnes je to iný štát, sme práve počuli, to bol Sovietský zväz, dnes tam je Rusko, to je niečo úplne iné, ako nám pán Pecem práve povedal. Spôsob praktickej aplikácie demokracie v Rusku je značne zvláštny a má dosť ďaleko od demokracií západného typu. To, čo sa tam deje okolo Putina, oligarchovia, prepojenie týchto ekonomických záujmov s politickými a tak ďalej, to nie je skutočná demokracia, ktorej by sa nebolo treba báť, pretože je to demokratická krajina, ale práve naopak. Nemecko, ktoré teda v roku 1933-1945, hlavne teda počas druhej svetovej vojny, napáchalo pod vedením Hitlera ako hrozné zverstva, to bolo iné Nemecko, ako je dnešné Nemecko. Tam je zásadný rozdiel. Keď ja idem do Nemecka, tak si pripadám, takže toto je jedna fantastická krajina, kde ľudia sa cítia dobre, je tam ekonomické bohatstvo, je tam demokracia, nemožno nič spochybňovať. Ak sa tam niekedy objavili nejaké reminiscencie v návratu ku fašizmu, tak sami Nemci si s tým veľmi dobre upratali a nebolo nutné ani nejaké medzinárodné zasahovanie, ani neviem čo, pretože skrátka ten národ sa úplne zmenil, je to až zvláštne. A necítim žiadny pocit nejakého ohrozenia z toho, keď sa bavíme o Nemecku, o nemeckej armáde a podobne. Jednoducho tá história je úplne znegovaná tým, ako sa Nemecko ako krajina chová dnes. Ďakujem za odpoveď. Niekto z vás mojim... Nevažujem to za dobrú otázku alebo dobrý príklad, ktorý si nastolil. Tak ja si myslím, otázka nebola zlá, ty si dal odpoveď, ktorá tiež nebola zlá. Z vás dvoch niekto chce reagovať, George? A ideme už teda k otázkam. Lepšie dávať. Ja by som len dve veci. Prvá vec je, že neustále sa tu nahovorí, že Rusi v 68. Sovieti v 68. To len pre presnosť, keď už hovoríme o rôznych štátoch, Sovietský zväz a Rusko. Prvá vec. A druhá vec, prečo je to dôležité rozprávať? Pretože vlastne Sovietský zväz, to nebolo Rusko, ktoré bolo pokračovateľom toho cárskeho Ruska. Je proste tam tá ideológia, ktorá bola importovaná zo západu, čiže v podstate z Nemecka, tak to bola bolševická ideológia, ktorá bola expanzívna, skutočne politika ideologická, a to znamená, že tá sa nehľadilo vôbec na nič, na náklady, proste treba šíriť ideológiu do celého sveta, niekto stojí, čo chce, a žiadne životy nie sú dôležité. No, súčasné Rusko, deficit demokracie v Rusku, to je slabé slovo. To je korporátny, ja neviem, taký kapitalizmus, alebo nejaká taká podoba kapitalizmu, ktorá má veľmi blízko k nejakej fašizácii. My vlastne týmito všakými sankciami a všetkým možným, v podstate Rusko tlačíme do niečoho, čo sa nám vôbec ale nebude páčiť. Ak Putina ešte považujem za relatívne rozumného, tam sú ďaleko horší následovníci. Len pre takú malú informáciu, v Rusku je zakázaná komunistická strana, to ste asi nevedeli. Dobre, ale pán Pecen, no tak máte slovo. Je jeden zásadný rozdiel, ktorý vysvetľuje paradox Rusko a Nemecko. A tým je pojem dôsledná denacifikácia. Pretože v Nemecku boli zlí ľudia a boli aj obete. A s tými zlými ľuďami zatočili tak, že každý pochopil, že do budúcnosti byť zlým sa neoplatí. Vieme veľmi dobre, s čím sa spája napríklad pojem ako Gestapo. V Rusku je presný analog KGB, ktoré zahlušilo ďaleko viacej ľudí ako všetko Gestapo. Pretože to bolo aj dlhšie a pretože sa viacej snažili. A práve vysoký dôstojník tejto časti spoločnosti je dnes pri moci a počet bývalých členov KGB a FSB, ktorí dnes sú v kľúčových priemyselných a vládnych postaveniach, je neskutočne znásobený. Takže ak by ste mali napríklad Goebbelsa na čele Nemecka, myslím si, že tie obavy z Nemecka by dnes boli. Dobre.
tej denacifikácii sa zrejme vrátime, keď sa budeme baviť o zložení ukrajinskej vlády, ale teraz poďme k otázkam. Páči sa. Ja by som sa chcel spýtať vlastne, že aká je podľa vás účasť Ameriky a Spojených štátov amerických vlastne na tom konflikte v Ukrajine, aká je zodpovednosť Slovenska za to, že sa na Ukrajine bojuje a že tam zomierajú ľudia a ako ste šlamasteky von, čo by Slovensko teda malo spraviť? Takže prvá otázka, aká je účasť Ameriky? No, účasť Ameriky tam bez pochyby je, ale teda vnímam ju tak, že Amerika sa, ani neviem do akej miery, ale teda určite snaží zasahovať diplomatickou cestou do toho, aby sa ten konflikt urovnal. A je tam nesporne, veď teraz bol ukrajinský prezident na návšteve v USA, takže nesporne je tam určitá finančná výpomoc, ktorá prúdi z Ameriky ukrajinskej vláde, no len ten vtip je v tom, že je to na žiadosť ukrajinskej vlády a nie napriek žiadostiam o to, aby Rusi z Ukrajiny vycúvali. Čiže tam je rozdiel. Skratka, je niečo iné, keď niečo prúdi do Ukrajiny preto, lebo si to Ukrajina želá, ukrajinská vláda, a je rozdiel, keď niekto alebo niečo prúdi do Ukrajiny napriek tomu, že si to Ukrajina vyslovene neželá. Hej, to sú tí zelení mužici a tie podivuhodné kamuflované tanky a tak ďalej, čo tu už mnohokrát padlo. Tak v tom ja vnímam ako veľký rozdiel. No a pokiaľ ide o Slovensko, tak to je, myslím, jasné, čo sa teraz deje. Fico hrá vyslovene dvojakú hru na úrovni Brusel a podobne, ako tak drží krok s tým, čo presadzuje Európska únia. Môžeme sa samozrejme baviť o tom, že to, čo presadzuje Európska únia, nie je správne. Ale teda Fico tam je v šíku. Ale doma, respektíve na návšteve, respektíve voči Rusku, vysiela signály, že to predsa až tak úplne nie je a my si celkom myslíme, že Rusko je fajn a Putinova politika je úplne v poriadku a keď veľmi, veľmi pritlačíte, tak teda povie, no tak ten Krym, tak to nebolo bohviečo, ale to je takéto, ani nie že vajatanie, ale to je vyslovene dvojaká hra. Ja som teda v parlamente na plné ústa povedal, že Fico je zrejme ruský agent a myslím si to skutočne. Nemusí byť platený nejakými mizernými pár eurami mesačne ako iní ruskí agenti, ktorí nás pôsobia, ale je tam ako jasné to ekonomické naviazanie na ruské záujmy, mocenské záujmy a tak ďalej. Čiže Fico, podľa môjho názoru, veľmi škodí Slovensku. Bohužiaľ je to premiér slovenskej vlády a môžeme tým pádom z toho niesť vážne dôsledky. Aj keď ľudia tejto krajiny sú možno rozdelení na dva tábory alebo na tri, sú tí, ktorí to vôbec nezaujíma, ktorým to úplne jedno, sú tí, ktorí zaujímajú ten protiruský postoj a sú zase naopak tí, ktorí zaujímajú pre mňa z nepochopiteľných príčin proruský postoj. Takže nie je to u nás vo vnútri naozaj nejako jednoduché a jednoznačné. Ešte jedna skupina. Ktorí tvrdia, že sú obidve strany rovnaké. A to okay. Je tá najhoršia. Jozef, tak dokonči, prosím ťa. Takže z pohľadu názoru nás, Slovákov, ten postoj jednoducho nie je jednoznačný, pretože sú také aj tí štvrtí. A postoj našej vrcholnej politickej reprezentácie, reprezentovanej Ficom, som teda už ako hovoril. Čiže jedna vec, čo si myslím napríklad ja, čo si myslíš ty, čo si myslíte vy, čo si myslí George a čo si myslí a všetci je tak, ako tu sedíme. Druhá vec je, ako Slovensko momentálne vyzerá. Ako vyzerá. Čiže na jednej strane robíme na prospech Ukrajiny veci typu reverzný tok plynu, čo je fajn, na druhej strane Ficovými ústami vajatáme a hráme na dve strany. Tak to nie je dobre. Ďakujem. Rudolf? Na tú otázku, že či je tam Amerika angažovaná z oficiálnych prameňov, však tých 5 miliard za posledných 20 rokov, čo tam investovali Američania do demokratizácie, priznala námestnička ministerstva zahraničných vecí. Takže to, neviem, čo sa môže na to pechotať, že je to málo alebo není málo. Takže to je jeden fakt. To znamená, že určite tam zohrali Američania svoju rolu. Druhá vec, že čo by Slovensko malo postupovať. Jednoznačne by malo postupovať nie
dvojako, jak tu už vysvetlil pán Mihál. V každom prípade z ekonomického hľadiska celé sankcie Európskej únie vo vzťahu k tomu, čo sa deje, sú ekonomický nezmysel, kde chceme potrestať Rusko, Putina vlastným potrestaním. Takže to je, tam sú celkom iné možnosti, ak by sme mali riešiť veci, hlavne cez iné kanály a iné cesty. Takže to je jeden taký moment, že nemali by sme mať takúto dvojakú politiku. Druhá vec je, čo by Slovensko malo robiť, búchať, kričať, že nech sa niečo robí s tou humanitárnou katastrofou, ktorá sa tam deje, na ktorú západný svet vôbec nereaguje. Takže to je niečo, čo je strašné. Nehovorím, že kto tam všetko zabíja, či ty alebo oni, ale jednoznačne sú tam tisícky mŕtvych civilistov, detí, starých ľudí. 100 000 odišli, museli odísť zo svojich domovov. Na ktorú stranu odišli? Na obe. Tak, no, takže len si treba spočítať na prstov, že kde ich odišlo viacej. Takže o tom sa nič nedieje. Tam v televízii vidíme, že nejakého podrežu, čo není dobré, ale jedného, a tam, keď trpia nevinní ľudia, deti a tak ďalej, ticho. No dobre, ty si tam nebol, to vieš odkiaľ, že 100 000 alebo 100 000, že odišli z internetu? Nie, priznal to OSN. Sú tam pozorovatelia OSN, teraz potvrdili nájdenie masových hrobov, ktoré tam dostali po tých žoldnierských práporov a tak ďalej, tak to sú oficiálne zdroje. A tie tábory, ktoré tam vytvorili Rusi pre tých utečencov, to je tiež realita. Ďalšia otázka, nech sa páči. A tam bude posledná, ešte tu, a tam bude posledná. Sme tu vyše 2 hodiny, tak myslím si, že nepobili sme sa. Tak poďme, posledné 3 otázky. A ako tu ešte kto chce ostane, ešte to pivečko si dáme, ale už nech to netrvá tak moc dlho. Nech sa páči. Dobre, ďakujem pekne, dobrý večer. Tak v podstate tu zaznali, ja som pozorne počúval rôzne, povedzme, historické alebo geopolitické interpretácie toho, čo sa stalo, alebo deje, ale jedna strana je taká, druhá strana je taká, ale môj názor je, že v podstate by sme mali skôr si hľadiť na tie naše národno-štátne záujmy, aj keď to znie ako odtrepaná fráza, ale je to tak. Čiže v podstate by som chcel nadviazať túto na pána, čo sa pýtal na to Slovensko. Chcel by som počuť v podstate o jedine od pána Požga, ja som dostal možno odpoveď na tie sankcie, ale od všetkých 4 pánov odpoveď na to, že aký je názor mali by zaujať a vyargumentovať názor na to, ako má Slovensko zaujať postoj voči sankciám. To je jedna vec. A druhá vec, na kooperáciu s NATO. Napríklad Poľsko má veľmi taký proamerický postoj momentálne, Česko je skôr rezervované a u nás Fico hovorí v podstate, že na armádu viac peňazí nedá, takže týmto dvom veciam. Ďakujem pekne. Áno, takže môžeš začať, ale ešte pred tebou by som sa povedal, že SAS sa k tomuto už vyjadrila. Aj k jednomu, aj k druhému sme dali už vyhlásenie, ktoré naďalej platí. My sme za sankcie, prikláňame sa k prezidentovi v tejto otázke a takisto sme za to, lebo sme členmi NATO a musíme si plniť záväzky, mali by sme si ich plniť, sme za to, aby v prípade nejakého konfliktu napríklad Slovensko poskytlo infraštruktúru. To sa netýka priamo peňazí, ale skôr teda, keď sme raz v NATO, tak sa tak musíme spraviť ako členovia. Georgi, nech sa páči. Môžeme sa, no dobre, ale to nie je téma dňa. Georgi, nech sa páči, máš slovo. Dobre, práve dneska bol uverejnený rozhovor s jedným pánom z INESu, už si nepamätám jeho meno, kde spomenul v podstate také 3 základné veci. Za prvé, sankcie sú obojstrannou, teda obojsečnou zbraňou, to znamená, že škodia každej strane. Máme skutočne veľké problémy, či už je to Slovensko, zatiaľ ešte teda nie, ale principiálne, ak by náhodou Rusi išli hlbšie do tých sankcií, tak by sme mohli mať. Čo sa týka ostatných krajín, tak viete dobre, že v Nemecku už došlo k
nejakej, už ani nie stagnácii, ale ku poklesu. Čo sa týka ďalšej veci, sankcie postihujú nie toho, koho chceme, aby postihli. Postihujú obyčajných ľudí. Postihujú ľudí, ktorí si chcú kúpiť nejaké potraviny a nemôžu, alebo proste nejaké auto a nemôžu, lebo sankcie. A nepostihnú vôbec tú vrchušku. A konečne tretia vec, sankcie nikdy nie sú účinné. Naopak ešte podporujú tú vládu, pretože tam má argument, že idú proti nám, musíme sa zomknúť. A mám skutočne vážnu obavu, že tento režim, ktorý v Rusku má obrovský deficit demokracie, čo tak jemne poviem, a začneme do nich vrtať. Ušlo je niekoľko 100 miliard kapitálu, či už investičného alebo špekulatívneho. Rubel klesol na nebývalú úroveň, to je v podstate sa vraciame do krízy, keď pomaly Rusko bolo v defaulte. Vykrádajú dôchodkové fondy, aby mali na záchranu tých svojich ropných a plynových spoločností a tak ďalej. To znamená, že tlačíme Rusko do nejakej pozície, ktoré si bude vyžadovať buď rozpad, alebo pritvrdenie tej vlády. Takže myslím, že vyrobíme si presný opak toho, čo chceme dosiahnuť. Namiesto liberalizácie a väčšej slobody, čo si myslím, že by bolo vhodné, keby sme, ja neviem, viacej obchodovali, keby sme ich viacej integrovali do našich štruktúr, aj ich priamo posúvame a robíme najväčšiu strategickú chybu, akú Amerika za od druhej svetovej vojny neurobila. Od druhej svetovej vojny bolo základné strategické pravidlo rozhádavať Čínu s Ruskom. Teraz sme Rusko dotlačili do náručia Čínu. Hej, takže tak. Ďakujem. Tak, Jozef. No a teraz ja budem dosť ostro nesúhlasiť s Jurajom, pretože sankcie, prvá téma sankcie. No, keď si tí Rusi nedajú povedať normálnou rečou, diplomáciou, tak teda čo teraz máme urobiť, aby sme ich donútili správať sa normálne? Čo máme robiť? Máme vhodnejšie prostriedky nájsť. No, ja teda verím politickým reprezentáciám, napríklad, teda možno nie tej našej, som zosobnený Ficom, ale povedzme tým iným pánom, povedzme nemeckej kancelárke a podobne, ktoré do tohto procesu sa snaží veľmi aktívne vstupovať, má autoritu, ale nič zásadné sa jej nepodarilo, jej a ďalším nepodarilo vyrokovať. Samozrejme, že v prvom rade rokujme. A o čom chceme rokovať? O tom, že fajn, je dobre, že Krym obsadili Rusi, o tom, že je ruská armáda na území Ukrajiny, o tom chceme rokovať a prijať to ako smutný fakt, ale teda dobre, berieme, no tak ste to spravili, tak dobre, tak rešpektujeme to. Rokovať predsa chceme o tom, aby sa z tej Ukrajiny tá ruská armáda neoznačená svojimi výsostnými znakmi jednoducho stiahla. O tom chceme rokovať. Ak tie rokovania prebiehali, a veď oni prebiehali a nepriniesli výsledok, tak čo budeme robiť ďalej? Vyhlasíme ruskú vojnu? No myslím si, že ten ďalší nejaký stupienok, jednoducho logicky sú ekonomické sankcie a mne je tiež úplne jasné, že ekonomické sankcie zasiahnu aj Slovensko v negatívnom slova zmysle. Áno, pretože sa preruší ten nejaký voľný tok obchodu, tovary, služby prúdia dvomi stranami. Samozrejme, že to zasiahne aj slovenské firmy, slovenskú ekonomiku, slovenských ľudí. Ale prosím vás pekne, tu prestaňme rozmýšľať ako nejakí účtovníci a kupci, že teda nám nejaký rublík ujde z nejakého prerušeného obchodu. Veď tu ide o slobodu, tu ide o demokraciu, tu ide o úplne vyšší princíp, nie o to, či nejaká slovenská firma možno skrachuje, lebo nebude môcť vyvážať svoj tovar kvôli sankciám do Ruska. Toto je úplne prízemné rozmýšľanie, ktoré zásadne odmietam. Tu sa jedná o to, ako bude ten svet pokračovať ďalej. A ten stojí za to, aby sme možno nejakú slovenskú firmu nechali skrachovať. A stojí aj za to, aby z nášho rozpočtu šlo nie 1% na obranu. Na obranu zdôrazňujem, nie na vojnu. Na obranu, ale 2%. Čiže ak platíte, povedzme, obrazne povedané 100 eur na daniach, tak nie 1 euro z vašich daní pôjde na obranu, ale 2. Úžasné 2 eurá z tej stovky pôjdu na obranu a nie preto, aby sme my teraz napadli Kazachstan alebo dobili Moskvu, ale preto, aby sa to nestalo naopak. Aby sa nevtrhli tí Rusi, lebo to sa môže stať, keď ich necháme rozťahovať sa, alebo tí Číňania, alebo tí Kazachovia, alebo Boh vie kto, ďalší islamský štát, ktorý jednoducho ten svet, hovorí Žuraj, nie je dobrý a nie je zlý. No ten svet bohužiaľ je zlý a my sa proti tomu zlu musíme brániť. A ja Putina
považujem za tiché zlo. Tiché, to som povedal veľmi, veľmi decentne. No dobré, ale keď argumentuješ Islamským štátom, tak tomu sa tak dobre darí preto, lebo Amerika zanechala na severe Iraku a východe Sýrie doslova spúšť. Doslova spúšť. Nehovoriac o Líbii, čo dnes už nie je štát. To je štát, ktorý sa rozpadol a vlastne tam už vládnu len nejaké gangsterské bandy, ale to necháme bokom. Ale v Iraku a v Sýrii do obidvoch štátov, teda do Iraku napochodovala Amerika, zanechala tam spúšť a dnes sa tam preto darí Islamskému štátu. To je holý fakt, hej? To je v tom holý momente, fakt. V tomto momente a pýtam je... sa to teraz, Jozef, či náhodou Putin v boji proti tým bláznom z toho Islamského štátu nebude spojenec Západu. Najlepší možný. Lebo on ich tam má pod nosom totiž, vieš? To by bolo výborné, keby sa tak stalo, keby sme mohli Putina považovať za svojho spojenca, ale jednoducho ťažko môžeš považovať za svojho dobrého suseda toho, kto ti potajme vykráda v noci špajzu. Ďalšia otázka, nech sa páči. No už myslím si, obidva názory tu odzneli. Fakt? Tak po tejto otázke ste prvý na rade, pán Pecen. Nech sa páči. Čo mi chýba, čo tu nezaznelo? Páči mikrofón. Poprosím k otázke a pán Pecen je prvý na rade a potom prosím aha. Vás. Dobre. Čo mi chýba, čo tu... Je to? Haló? Áno. Nezaznelo. Ekonomika Ukrajiny. A v príčiny vplyvy na súčasný stav. Oligarchovia, ktorí tak, že oproti ním sú naša gorila, sú anjeli s krydelkami. To je proste úplne, to je otázka je toho, a že čo s tým, to je jedna časť, a druhá časť je slovenské záujmy. Maďari si hovoria, Jobbik hovorí, Orbán hovorí, my máme záujmy na Zakarpatskej Rusi. Poliaci hovoria, my máme záujmy, územné záujmy na Ukrajine. A Slovensko, ktoré bolo súčasťou spolu jeden štát, za Československa s Podkarpatskou Rusou, Slovensko nehovorí nič. Čo by malo Slovensko povedať? To sa vás pýtam ako politiko a štátnikov. Ale poprosím vás teda v krátkosti predchádzajúcu. Dvoch typov sú európske sankcie, ktoré boli cielené a boli vyslovene na oligarchov a mocenské štruktúry. Ešte silnejšie sankcie zavedol proti ruskému ľudu Putin. Takže keď hovoríte, kto ide proti ruskému ľudu, tak predovšetkým Putin, pretože tie nárasty cien, zvyšovanie deficitu, perličky ako bieloruské krevety a podobné veci sú notoricky známe a to prehúknutie za 50 rublov za euro je takisto symptomatické. Pokiaľ ide ešte to, to nezavedol Putin. Aké sankcie zavedol Putin? Ja tomu nerozumiem teraz. Putin zavedol... Že nie je obchod, že nie je tovar v ruských obchodoch? Putin zavedol sankcie, dovoz potravín z krajín Európy, Ameriky, Austrália, čo ja viem, koho ešte všetkého. Vrátanie Norska, ktoré napríklad na európskych sankcií sa dovtedy nepodielalo a potom sa iniciatívne predalo. To znamená, že ak hovoríme o potravinách, potenciálne o automobiloch a o šatstve, myslím, sa hovorilo, to sú Putinové výmysly, to neboli sankcie Európy. Dobre, poďme prosím vás k tejto otázke, čo s územnými nárokmi Slovenska? Ešte pokiaľ ide o tie územné nároky, existuje napríklad obrovská triaška zo strany Kazachstanu, pretože Žirinovský, ktorý o dva kroky pred Putinom hovorí mocenské kroky ďalšie, sa vyslovil, že Kazachstan nikdy nemal štátnosť, takže vedia, kto je na rade a momentálne už chcú vystúpiť aj z toho ich zväzu. Takže Putinovi sa to dosť rúca, pokiaľ ide o to do čínskeho lona, to je takisto ako smiešné, pretože dnes napríklad odložili o ďalšie dva roky ako plyn a jedna perlička na otvorení obrovského svetového projektu. Čínsky prezident nebol, ale keď sa nejaká drobnosť, ako Rusi hovorili, s Turkmenskom robilo, tak tam čínsky prezident prišiel vlastnoručne, ako vlastnoručne. Takže Číňania sú hlavným subjektom, ktorý získava z tejto krízy. A keď by sme išli o to, že cui bono, tak hovorím, že Číňania to v tej Ukrajine ako vymysleli. A pokiaľ ide o ekonomiku a ukrajinských
mafiózov, podnikateľov. Treba povedať, že Ukrajina bola neskutočným terčom obohacovania kooperatívu Ozero a samotného Putina. Vie sa veľmi dobre, že Firtáš, to bola jeho podržtaška ako finančná, ktorá manipuláciou cien z ruskej strany získala obrovské majetky, za ktoré skupovala... No, ale môžeme ísť k otázke, prosím vás pekne, toto nie je podstat. Ukrajinskej infraštruktúry. Oni to znamená, že keď sa pýtate ukrajinská ekonomika, tá ukrajinská ekonomika má šancu v prípade, že sa tých najhorších oligarchov zbaví a že preruší sa tá životodárna niť ako pod úplatkárstva zo strany Ruska. Môžeme tak spraviť, že niekto z vás dvoch by odpovedal pánovi, hlavne tie územné nároky, skúsme. Sú smiešné napríklad proti dlhom Nemecka po druhej svetovej vojne a reparáciám. Nech sa páči. Územné nároky Slovenska, že či by sme si nemali nárok, to je taká zaujímavý podnet, či by si Slovensko nemalo nárokovať na Zakarpatskú Rus teraz. Maďari majú nároky, Poliaci majú nároky, či to je Slováci? Keď to zoberám z liberálneho hľadiska, každé územné nároky jedného štátu vo vzťahu sú niečo, čo je neakceptovateľné. To je jedna vec. Druhá vec, čo sa týka ekonomiky Ukrajiny, tak je Ukrajina je veľmi chudobný štát, ako to bolo aj Bielorusko. Jak to bolo správne povedané, vládnu tam oligarchovia, ktorí sú neskutočne bohatí. Minule som zachytil, že už je tam 21 oligarchov, ktorí majú viac než miliardu dolárov vo svojej držbe. V podstate tam neexistuje stredná trieda s tým, že čo je pre Ukrajinu problém je, že z hľadiska svojej ekonomickej orientácie je to tak pol na pol, teda 30%, zhruba 30%, 30% na Rusko, 30% na Európsku úniu. Nehovoriac o tom, že tí oligarchovia tam naozaj robia si Eldorado. Neviem, či ste zaregistrovali, ešte bývalý prezident Janukovič v januári 2013 podpísal v Davose dohodu s Američanmi o bridlicovom plyne asi 7900 km štvorcových, čo je 4-krát toľko, čo má Bratislavský kraj. A pre ilustráciu s tým, že... To je aké územie? Čo? Kde? Ako? Nerozumiem. Že Američania môžu ťažiť? Američania... Na Ukrajine, hej? Na Ukrajine, s tým, že je to na 50 rokov. A je to strašne ináč nevýhodné pre Ukrajinu, takže tam zrejme ďalší kšeft pre oligarchov. A tá ukrajinská ekonomika je vďaka tomu, že čo sa deje na východe, kde tá Donecká oblasť tvorila výrazný podiel na tvorbe hrubého domáceho produktu Ukrajiny a teraz je to tam všetko zničené, i keď sa tam nejaké továrne akože vyviezli zariadenia, ale to je o ničom. Takže to bude veľký problém, nehovoriac o tom, že tam je problém vo vzťahu k Rusku z hľadiska plynu, kde Rusi požadujú vyše 5 miliard, čo má Ukrajina zaplatiť, z toho 2 miliardy sú ako podmienka, aby vôbec začali dodávať plyn do Ruska, s tým, že pre zaujímavosť, to, čo ide reverzným tokom, alebo išlo, na Ukrajinu, Ukrajina platí asi 400 dolárov, kdežto Rusi ponúkali naposledy 385. Takže to sú také perličky, že čo za ľudia riadia túto nešťastnú krajinu. Dobre, ďakujeme. Ideme k poslednej otázke. Nič.
Ďakujem, výborne. Využijem túto chvíľku, lebo už nové hostia odchádzajú. 2,5 hodky, takže v prvom rade ďakujem našim diskutujúcim, si zaslúži poples.